Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Odruša Hámre. Skôr ako prejdeme k oficiálnej časti programu, by sme prešli v prvom rade, nakoľko sa nám zdal pán poslanec bakalár Peter Fridrich. Dovolte, aby som medzi nami privítal pani, kde to mám, pani Fraňovú, ktorá vlastne teraz by som ju poprosil, keby prečítala sľub a zároveň ho podpísala. Poprosím, až môžete. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ďakujem pekne. Zároveň by som poprosil predsedu miestnej volebnej komisie pána Jana Trvalca, aby prišiel podpísať osvedčenie a odovzdal ho tu pani Fraňovej. Ďakujem pekne. Verím, že pani Faraňovej sa bude dariť a prajem jej veľa rozumných rozhodnutí. Ďalej mi dovolte, aby som privítal medzi nami pani Nekiovú, odborníčku na odpady, ktorá prešla rôznymi pozíciami, čo sa týka riešenia odpadov, ale ja si myslím, že to vám povie sama a požiadali sme ju o zhodnotenie, respektívne riešenie našej situácie, pretože už je neúnosná. Nech sa páči, odozdávam slovo. Ďakujem veľmi pekne aj za pozvanie, aj za privítanie. Moje meno ste teda počuli, ale predstavím sa ešte raz. Je Jana Nekiová, momentálne pracujem v spoločnosti JRK Slovensko, ktorá sa zaoberá riešením biologicky rozložiteľných odpadov v samosprávach. Samozrejme, ja už na pôde odpadového hospodárstva, zvlášť v samosprávach, pracujem dlhšiu dobu. Je to už takmer 20 rokov a to na rôznych pozíciách. Skúsenosti zo zberovej spoločnosti, mám skúsenosti teda zo zberovej spoločnosti, riešila som konkrétne samosprávy a zber samospráva, zber odpadu samospráva a tiež v organizácii zodpovednosti za výrobcov pôsobila som v spoločnosti Enipak, s ktorou aj vaša obec má podpísanú zmluvu. Prednedávnom sme dostali, alebo teda som dostala ja takú požiadavku alebo žiadosť o pomoc z vašej samosprávy, konkrétne od pána starostu a pána prednostu, pretože sedeli nad vašimi odpadmi, táto problematika im nie je ľahostajná. Veľmi rádi by s vami spoločne, ako s poslancami, tak obyvateľmi tejto obce pohli trošku veci dopredu, veľmi rádi by robili, ale čo teda ich veľmi, kde tlačí veľmi topánka v tejto obci, ja si myslím, že vás všetkých, nie len ich, a to je odpadové hospodárstvo. Do minulého roku sme mali
v platnosti zákon o poplatkoch za uloženie odpadov, ktorý sa teda zmenil, respektíve bol prijatý nový zákon o poplatkoch za uloženie na skládku, a to urobilo medzi správami, teda medzi samosprávami veľký rozruch. Ja vám vysvetlím, o čo ide. Z vašej obce odpady, ktoré sa vyvážajú na skládku, vždy tá cena za tieto odpady sa skladá z takých troch základných častí. Jedna časť je zber a preprava na skládku, čo nie je malá, pretože pohonné hmoty sú vysoké. Druhá čiastka je poplatok, ktoré hovoríme, že skládočné, alebo teda je to poplatok, ktoré si účtuje skládka, za to, že teda na tú technológiu. A tretia časť toho poplatku je poplatok za uloženie odpadov na skládku. Tento poplatok sa vyrobuje nie podľa toho, ako si to určí zberová spoločnosť, určuje to proste presne zákon, je striktne daný, aký tento poplatok je vysoký. A do minulého roku bol tento poplatok, keď sa separovalo 5 zložiek komunálneho odpadu ako plasty, papier, sklo, kovy a biologicky rozložiteľný odpad, bol 4,98 € za tonu. Bol fixne daný. S tým, že tento poplatok nezostal tej zberovej spoločnosti, ktorá prijíma tento váš odpad na skládke, ale ide tomu mestu alebo obci, na ktorej území je skládka, vy až vozíte na Bzenicu, tak to zostáva na Bzenici, s tým, že vlastne samospráva má povinnosť tento poplatok investovať do životného prostredia v obci. Takto znie zákon. Od nového roku, keďže my ako Slovensko, ako krajina, ktorá je na chvoste s triedením odpadu, triedime veľmi málo a naopak na popredných priečkach skládkovaní odpadu, tie množstva sú veľmi vysoké. Boli sme nútení jednak Európskou úniou, ale aj druhá vec je aj kvôli sami sebe prijať taký zákon, aby sme sa tu naozaj tými odpadmi nezahotili, pretože ročne produkcia odpadov vysoko narastá. Boli sme nútení prijať nový zákon o poplatkoch a tieto poplatky sa výrazne niekoľkonásobne od 1.1.2019 zvýšili. Čo to znamená v praxi? Tento poplatok sa odvíja od toho, niekoľko druhov odpadu triedite a teda sa zhodnotí, ale o to, koľko odpadu vytriedite, koľko z neho sa zrecykluje a na základe toho vám obec v podstate musí toto započítať do poplatku. Keby pán starosta s pánom prednostom a s poslancami chceli urobiť tak, aby dodržali literu zákona, všetky poplatky, ktoré oni vyúčtujú na zber, prepravu všetkého odpadu, proste to je proste všetko, čo je, teda čo máte v obci, malo by sa to videliť na všetkých obyvateľov a taký by ste mali zaplatiť aj poplatok každý jeden občan. V tomto prípade by tento poplatok bol ďaleko vyšší, ako ho platíte teraz. Samozrejme, každá samospráva sa tomu bráni, pretože nie je to populárne riešenie trebárs z 13 eur zvýšiť poplatok na 27 alebo na 35, samozrejme tiež je tam nejaký strop, ale samospráva teda nemá odkiaľ zobrať tie peniaze a čo samospráva musí urobiť? Z toho rozpočtu, ktorý má, tie peniaze zobrať. Je to niekoľko desiatok tisíc, asi aj vo vašom prípade, to by vám povedali vaši poslanci, pani kontrolorka, pán starosta. A čo sa deje? O to máte menej možno veci chodníkov, projektov a tak ďalej, tým ochudobňujete vlastne sami seba. A toto vlastne pánovi starostovi, pánovi prednostovi ležalo veľmi na srdci, pretože oni by veľmi neradi ten poplatok zdvíhali, oni by ho radi aspoň udržali tam, kde je, aby vám nemuseli siahnuť do vrecka. Ale na druhej strane, aby ani vás neuchudobňovali v niečom a teda nebrzdili rozvoj v obci. Takže
musí sa nejaké riešenie prijať a musí sa tu teda niečo udiať. Sú teda dve cesty. Buď sa vydajú na tú cestu, že si tie poplatky zrátajú a rozpočítajú vám všetkým, alebo druhá cesta je, že teda budú sa hľadať nejaké opatrenia a riešenia, samozrejme nie nejaké, že úsporné, že vám prestanú vyvážať smeti, ale niečo, čo sa s tým dá urobiť, čo sa ušetria, čo by bolo vlastne pre všetkých prospešné. Ja sa vrátim ešte k tým poplatkom, ako sa zvýšilo, aby ste si vedeli predstaviť. Ak som vám hovorila, že vlastne ten poplatok bol 4,98 za každú tonu uloženého odpadu, u vás podľa toho zákona vypočítali pracovníci na obecnom úrade, ktoré majú na starosti odpady, vypočítali v zmysle toho presne, aká je miera triedenia a na základe toho v podstate sa vám vyrúbi poplatok. To znamená, že u vás je to necelých 6%, čo ste klesli úplne do spodnej hranici. My do roku 2023 Slovensko chceme dosiahnuť 50% mieru triedenia. Vás do toho budú tlačiť teda aj zákon, aj všetky rôzne inštitúcie, aby ste to dosiahli. Takže tento rok už nie 4,98 za jednu tónu uloženého odpadu, ale 17 tón. Teda 17 eur za jednu tónu uloženého odpadu. Keďže ja som si zobrala a boli mi poskytnuté na moju žiadosť niektoré dokumenty, aby som to mohla nejakým spôsobom analyzovať a aby som mohla navrhovať ďalšie kroky, tak ja som si to vypočítala, že keby toľko isto, teda keby sme išli po starom, tak v podstate, alebo teda tým, že ideme po novom, tak zaplatíte tento rok o 11 744 euro viac prijatím tohto zákona. 11 tisíc, keď si zoberieme len 5% spolúčasť na nejaký projekt, tak to je projekt, ktoré ste mohli investovať do nejakého projektu ako spolúčasť, ktorá je nutná, tak to je niekoľko 100 tisíc eur, ktoré by sa sem mohli proste naliať a niečo vám vybudovať. Takže je nutne potrebné s tým niečo spraviť. My sme sa spolu rozprávali hneď, ako som teda bola, otvorili sme si to ohlásenie, ktoré obec podávala. A pre mňa našla som tam také dva veľké problémy, ktoré teda som ja navrhla riešiť. Samozrejme, chce to vôľu a teda súhlas od obecného zastupiteľstva. A potom sa môžeme vydať týmto smerom a môžeme sa s tým hrať. Samozrejme, nedosiahneme to za mesiac. Tu treba na tom pracovať dlhšie a treba postupnými krokmi riešiť najprv tie veľké problémy, ktoré vieme vyriešiť hneď a niektoré vyriešime až postupne. A to sú dva veľké problémy. Objemný odpad v obci. Ja som s pánom prednostom som sa bola prejsť obcov a on mi sám hovoril, že on to tiež tak cíti aj s pánom starostom, že to je taký obrovský problém, pretože tie kontajnery sú voľne položené, voľne dostupné a teda to množstvo objemného odpadu, ktoré sa od vás z obce vyvezie ročne, je viac ako 600 tón. Ja keď som si to porovnávala s inými obcami, tak mi to vyšlo, že to vychádza 274 kg na obyvateľa a rok. Je to neskutočne veľa. Vlastne bežne máme taký priemer, alebo teda priemer na Slovensku je produkcia komunálneho odpadu na obyvateľa a rok do 350 kg. Všetkého, nielen z mesového, ale vytriedených zložiek, objemného, stavebného a tak ďalej. U vás je to len ten objemný odpad. Pán prednosta aj pán starosta vie, a možno vy to viete tiež, prečo je toľko toho odpadu. Zásadným problémom je, že sú voľne dostupné celoročne. Takže ja, keby som tu bývala niekde v okolitých obciach, a prechádzam tadiaľ to, tak by ma to tiež lákalo svoj odpad naložiť do auta, mám veľký kufor, tak by som ho proste tam ten odpad vyložila. Ja viem, že pre vás je to najkomfortnejšie, máte to hneď dostupné, vyveziem si to tam a podobne, ale uvedomte si jednu vec, možno keď vám to poviem ja, zoberiete to trošku ináč, ako keď vám to povedia vaši poslanci, alebo pán starosta, alebo váš pán prednosta, alebo pani kontrolórka, ktokoľvek. Tým, že tie kontajnery, je to pre vás pohodlné, ale na druhej strane, v podstate nie samospráva, z vášho vlastného vrecka podporujete všetkých tých, ktorí vám to tam vozia
a vy im to všetko platíte. Zákon o odpadoch jednoznačne určuje, ak nie je na území obce zberný dvor, samospráva má povinnosť vyložiť kontajnery dvakrát ročne, minimálne, nehovorím, že viac. Hej, bude sa tu niečo diať, budete čistiť, tak si tie kontajnery vyložíte, ten odpad si tam rýchlo naložíte, odveziete kontajnery, si zbalíte a už nikto nemá potrebu vám nikto do toho hádzať. Takže dvakrát ročne urobiť sezónne zber, na jar a na jeseň, odpad sa vyvezie a ja verím tomu, že ak je to dnes 670 alebo 650 tón ročne, v porovnaní také isté obce veľkosťou, ako ste vy, počtom obyvateľov, vám v podstate urobí, že klesnete aj o 500 tón, čo je hneď 10% na, o 10% stupnete na miere triedenia a už ten poplatok je o 4 euro na každú tónu nižší. Ale to sme vyriešili len čiastočne, takže toto je moje prvé doporučenie, o ktorom sme sa teda my rozprávali. Toto isté navrhovali aj pán starosta, aj pán prednosta, my sme sa na tom zhodli proste všetci traja, tam nebolo o čom iné riešenie ani nevidíme. Momentálne v tejto situácii, takže takto to je. Je otázne, ako si to vezmete na vy na vedomie, či chcete pohodlie, alebo o nejaký chodník menej, alebo o jednu akciu menej. Je to na vás. Druhá vec, ktorá je a ktorou jednoznačne by sa dala zdvihnúť miera triedenia, je biologicky rozložiteľný odpad. Každý si myslí, že budeme viacej triediť plasty, budeme mať viacej nádob a tak ďalej. Plasty sú ľahké. A v podstate ja hovorím jednu vec, že až chceme viacej triediť plasty a stále len plasty a nútiť niekomu plasty, to je ako keby sme ho nabádali k tomu, aby viac toho odpadu plastového produkoval. Ja som za to tie plasty vôbec neprodukovať. Predchádzam vzniku odpadu, nosím si vlastnú fľašu. Vždy sa tá voda dá niekde dobrať, pijem vodu, máme dobrú vodu a proste nebudem produkovať plasty, takže to tiež nie. A tým, že sú ľahké, tak ich ani viac nevyzbierate. Mieru triedenia vám to nezvyší. Biologicky rozložiteľný odpad je veľmi vážny problém a jednoznačne aj legislatíva ukladá povinnosť obci, to je taká nová povinnosť, ktorá nám vypukla za posledné obdobie, a tiež ešte tu vlastne nemáte poriešenú. A to sa tiež teda pán starosta s pánom prednostom so mnou radili, že čo by som im doporučila ja. Pretože zákon, keď si prečítali vyhlášku, sa ma pýtali, pochopili sme to správne, je to takto. Totižto vo vyhláške 371 z roku 2015 sa hovorí, obec je povinná zabezpečiť od obyvateľov zber a zhodnotenie biologicky rozložiteľného odpadu. A to dvomi spôsobmi. Bod A. Buď nakúpi nádoby, 110 litrov, minimálny objem 110 litrov, dá ich do každej domácnosti a zabezpečí v období od konca marca, zhruba je to tam do konca novembra, zabezpečí s minimálnou frekvenciou 2 týždne vývoz tohoto biologicky rozložiteľného odpadu. Tam by ste mohli dávať vlastne trávu, konáre, nejaké nadrobno podrvené, z kuchyne odpad, čo máte, zo zeleniny, keď čistíte, šupky a tak ďalej. Alebo bod 2, teda po B, zabezpečiť pre obyvateľov kompostovacie zásobníky, čo v praxi znamená kompostéry. A v podstate ľudia môžu kompostovať a tým pádom nemusíte vy riešiť ten zvoz odpadu. A teda sa pýtali mňa, keďže teda vedeli, že teda nejaké skúsenosti mám. Ja som im povedala jednoznačne, doporučujem jednoznačne kompostovať doma v domácnostiach, pretože my sme boli národ, ktorý pestoval, choval, boli sme na to zvyknutí, je to prirodzené. Prečo? Ďalšia vec, prečo? Zvoz biologicky rozložiteľného odpadu z nádob je finančne vysoko nákladný. Takže okrem toho, že investujete do nádob, tak isto do kompostérov, tak ešte každý druhý týždeň, 9 mesiacov, obec musí tento odpad dávať vyvážať za peniaze, ktoré by mala naúčtovať vám v tom poplatku za odpad, ktoré v podstate ako vyplatíte v tom poplatku za odpad.
Takže tam a v podstate ten odpad, jeho preprava a zhodnotenie je úplne rovnako drahá ako zmesový komunálny odpad. Takže na obci, ako pán starosta, tak prednosta si uvedomuje, že túto situáciu musíte vyriešiť, lebo ten legislatívny rámec musíte naplniť. Ja som navrhla jednu vec a teda je na vás. Ja viem, že na začiatku to nebude jednoduché začať kompostovať a všetci ľudia ani nebudú chcieť. My máme skúsenosti, Vierka Slovensko, zavádzame to postupne. Sme vám nápomocní a teda konkrétne ja, spolu s poslancami by sme sa teda, ak sa vy rozhodnete a budete chcieť, ja tú pomocnú ruku dnes ponúkam. By sme urobili prieskum u obyvateľov formou dotazníkov. Kto má záujem, či by na tieto kompostovacie zásobníky, či by chceli, či by kompostovali. A samozrejme potom, ako by sa tí, ktorí by mali záujem, zatiaľ by sme do nikoho nenútili. Takže v podstate by sa tie kompostovacie zásobníky zakúpili, vhodné, našli by sa na to proste peniažky, urobilo by sa to tak, aby nejaká vaša kasa neutrpela. Najlepšie by bolo, keby sa zvoz objemného odpadu, tam by z tých ušetrených peniazí tie kompostovacie zásobníky boli. Vyškolili by sme tých ľudí, urobili by sme prednášku, osvetu, naučili by sme ich robiť a v podstate každý rok, ja verím, alebo každého pol roka by sa pridávali ďalší a ďalší. Totižto v zmesovom komunálnom odpade, a to sme sa tiež rozprávali na stretnutí s pánom prednostom a s pánom starostom, že teda až by ste do toho šli, sme ochotní vám pomôcť urobiť analýzu odpadu, ale ja už teraz viem, ako by to vyšlo. Totižto v každej nádobe na zmesový komunálny odpad, to je jedno, či je to v meste alebo je to v obci, máme tie skúsenosti, plus minus 1-2% hore dolu, je 40% zmesového komunálneho, teda je biologicky rozložiteľného odpadu z kuchyne. Nemyslím tým jedlo, ako vyhodené zemiaky alebo kúsok pice, lebo aj to sa tam objavuje, ale myslím tým šupky, zahnitá uhorka, ktorú už niekomu nekonzumujete a podobne, alebo proste vyhodené paradajky alebo čokoľvek. Takže 40% takéhoto odpadu je. Ale keby sme tú analýzu robili, tak my by sme vám tie čísla určite dali k dispozícii, aby ste sa na to mohli pozrieť. Sme tomu otvorení vám to ukázať. Takže moje také prvotné dve opatrenia, ktoré sú, je ten riešenie toho objemného odpadu. Naozaj sa treba na to pozrieť a ja by som vás chcela teda poprosiť a požiadať, vy, ktorí ste tu spoluobčania. Ja viem, že vy tomu teraz tu rozumiete, ako kývate mi všetci hlavami, tak ja verím tomu, že ste sa stotožnili so mnou. Aby ste aj na tých spoluobčanov teda apelovali, aby ste pomohli jednak poslancom, pretože oni hlasujú a potom sú oni zlí, keď niečo odsúhlasia, odhlasujú, čo sa nepáči vonku ľuďom. A taktiež pánovi starostovi a pánovi prednostovi, aby ste im to takto tlmočili, že takto to je. Až budete mať záujem do obecných novín na stránku, vieme to spracovať, vieme to vysvetliť tým občanom. Takže to je ad jedna, teda ten objemný odpad riešiť. A ten biologicky rozložiteľný odpad, tu je moja pomocná ruka, som tu blízko v Banskej Bystrici, takže nie je problém sem kedykoľvek zbehnúť, kedykoľvek sa stretnúť, nielen s vedením obce, ale aj s poslancami, s komisiou životného prostredia, aby sme si to konkrétne rozanalyzovali, pozreli sa na čísla, predostreli do zastupiteľstva a občanom a verím tomu, že spoločnými silami by sa nám to mohlo podariť, aby ste teda mohli skôr budovať a nie len likvidovať a platiť odpady. Chce sa niekto opýtať k tomuto? Máte nejaké nejasnosti? Nevysvetlila som niečo? Nech sa páči. Akou formou by sa to riešilo o čužáku? Rozprávali sme sa aj o tom, my sme si s pánom prednostom prešli celú obec. Toto bola jedna z vecí, na ktoré sa ma pýtal. Máme skúsenosti s komunitným kompostovaním. Ja tvrdím, že keď funguje v Bratislave na sídliskách, vy ste predsa obec, je to iné, tí ľudia majú bližšie k sebe, nie je to až také anonymné. Takže máme aj takýto koncept, takéto riešenie pre tie bytovky, s tým, že tie kompostéry sa potom presne rozpočítavajú na počet obyvateľov, na trávnaté plochy, ktoré tam sú, s tým, že oni sa dajú uzamknúť a majú kľúčiky iba tí, ktorí tam sú, aby vám tam nikto neliezol, aby ste si to mohli ustrážiť. Napríklad v Lani
sme takto komunitné kompostovanie zaviedli v obci Hronce, to je pri Banskej Bystrici, sú tam tiež bytovky, tam dokonca majú jedného dôchodcu, to sa vždy bavím, keď tam idem, je tam jeden pán dôchodca, bývalý vojak z povolania, proste nejaký taký, tak ten má chuť vždy niečo riadiť, ten majú, normálne majú rozpis, kto kedy prekopáva, proste ako funguje, majú krásny, kvalitný kompost, nič uhnité, kompost, keď som to videla, tak som bola veľmi milo prekvapená, využívajú ho na hnojenie tých záhonov, kvietkov, čo tam majú, alebo záhradky, čo si pestujú, takže funguje to. Takže ja verím tomu, že spoločnými silami a zaškolením nejakými sme sa už rozprávali aj o tej osvete, že možno nejaký guláš by si urobili, alebo stretnutie v sobotu, aby sme aj zapojili, aj spojili tých ľudí, takže máme aj na toto koncept. Ešte niekto, nech sa páči. Chcem opýtať, bude sa to týkať aj organizácií, keď máme zariadenie spoločného stravovania. Čo sa týka zariadenia spoločného stravovania, vy ste organizácia, ktorá patrí priamo pod obec? Áno, zriadovateľ je obec, domov dôchodcov. Tam by sme sa o tom potom pobavili zvlášť, čo sa týka toho zeleného odpadu, záhonov, áno. A čo sa týka kuchynského odpadu, máme riešenie aj na kuchynský odpad, oveľa lacnejšie, ako ho niekam vyvážať, odovzdávať. Takže keď budem odchádzať, ja vám dám vizitku a môžeme sa na tom stretnúť, len sa mi ozvite, prosím vás, dobre? Nech sa páči. Ja som rodák z tejto obce a na tejto obci mi strašne veľa záleží. Bývam v Jare, ale mám porodičov nejaký rodnosť. Ste mi zobrali v podstate jednu z mojich tém, ktorú všetko to nestočie. Pochádzam zo Žiaru a viem, ak to v Žiari funguje, ak neviem, kde tie Žiary je naozaj celkom dobré. Biologicky rozložiteľný odpad, oleje, všetko sa kompostuje, a teda zbiera tak, ako sa má. Dvakrát do roka. Veľká reklama pred tým, ako sú dni čistoty mesta a ten hrubý komunálny odpad sa tam dáva. Teraz som už ako na dôchodku, tak mám trošku viac času tu byť. Ja som bol zhrozený. Dva týždne pred veľkou nocou nič inšie, len chodil nákladné auto obecné a kontajnery vyvážali. Keď ale prídete ku kontajneru, ja hovorím teraz o dolnej časti, ale myslím, že je to aj v hornej časti. Kontajner znovu na to není. Zastavovali auta zo Žiarnovice, kade tade. Je to pri cintoríne hneď, jedna je úplne na zastávke autobusovej a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ja s tým súhlasím, len ja sa chcem spýtať. My, ja mám aj dokonca kompostér, nepotrebujem ani obecný. Ale do záhrady by sa zišiel, dajme tomu, lebo aj vám. Jasné. Čo sa bude robiť s tými, čo to nedodržiavajú a my máme dole, aby som to povedal správne, neprispôsobivých občanov. A nemyslím tým len tých, čo sa vo všeobecnosti, a čo pán Ravaš v ministerstvách pre tieto otázky rieši. To je nenormálne. Ja som dneska prešiel obec a mám to nafotené, ja vám ukážem tie obrázky, v akom stave sú kontajnery, čo všetko pri nich je, aj keby si tam chceli niečo odložiť, tak chodíte po ľudských výtavoch a nedostanete to tam. Ja len sa teraz spýtujem, ja triedím. Je výborná vec, tam sa teraz objavili aj natriedenie plastov, skla, aj dolnej časti. To je v poriadku. Len prosím vás pekne, ak budete mať čas, budete ochotná. Ja vás prevediem ako rodák pod potokom dole a čo tam všetko je, čo by tam nemalo byť, tak budete zhrozená. To je na infekcie, to je na choroby, to je na všetko možné. Tak sa spýtujeme. Aj oni si platia za kontajnery? Toto nie je otázka na... No ja viem, ja vám rozumiem, ako my sme toto celé riešili a verte, že ja som pol dňa strávila tu s pánom prednostom, ktorý mi ešte ma prevážal všetkými lokalitami, prešli sme si všetky kontajnery, všetky stoiska, všetky tieto problémy mu ukázala. On presne to riešenie, teda my sme sa zhodli, pretože on by ho už rád urobil aj dávno, len proste treba vôle zastupiteľstva, aby to odsúhlasilo. Zase zastupiteľstvo podporuje aj vašu podporu a potrebuje, teda, aby ste aj vy im teda nejakým spôsobom pomohli a teda až to schváli, aby ste na nich všetko tú vinu neválali.
A v podstate presne na tú motiváciu sa ma pýtali a teda a rozmýšľali teda už na obci aj vaši predstavení s tým, že oni už vedia a teda poviem to aj vám, máme evidenčný systém Elvis, oni by ho radi zaviedli aj teraz, aby sa monitorovalo kto, koľko vyvezie z mesového komunálneho odpadu, koľko triedeného odpadu a tak ďalej. Ja ich od toho odhováram, aby sme to nerobili hneď, lebo tam by sme zistili a tam by sme vyčistili plevy od obilia a všetko. Najprv treba, ja vždy hovorím, najprv treba tým obyvateľom dať možnosť, aby v podstate mali to tam dávať, aby triedili, aby v podstate toto všetko mohli urobiť, až potom môžeme začať robiť nejaké opatrenia. Takže v podstate toto je taká nejaká spoločná cesta nás všetkých, aby sme teda, lebo zakúpiť kompostéry, to sa dá takto, uskúsim prsta, ale keď nám pani kontrolórka povie, že porušujeme pravidlá, pán starosta by už objednal aj minulý týždeň, keď som tam bola, ale proste ono to tak nejde. Musíme urobiť nejaké kroky, niekde ich musíme v rozpočte nájsť, niečo ušetriť, začať, celé to proste zariadiť, všetko to spraviť, potom zaviesť aj ten evidenčný systém Elvisa a vidieť, lebo podľa toho vy presne vidíte, ktorá domácnosť odovzdáva odpad, ktorá neodovzdáva, ktorá triedi, ktorá netriedi, to na budúce, až budete mať záujem, mám spravím prezentáciu aj k tomu. A potom sú tam aj motivačné prvky, že viete robiť úľavy obyvateľom, že áno, občan je ako mrkvička, ty triediš, takže za minulý rok si mal 60% úroveň miery triedenia v tvojej domácnosti a tak ste tam 5 členovia rodiny a my vám urobíme úľavu 3 eurá na obyvateľa a rok budete platiť menej, to máš 15 eur, choď deťom kúpiť hračku alebo choď im kúpiť čokolády alebo proste niečo iné, toľko to zaplatíš teraz za odpady menej. Ale tu musíme, ako tých problémov je dosť a treba ich riešiť postupne. Začať tými, ktoré urobia veľmi veľa hneď na začiatku, veľký efekt, ušetria nám peniaze, aby sme mohli investovať do nejakého rozvoja, do budovania toho odpadového hospodárstva. Aby to ten rozpočet vám nenabúralo, lebo rozpočtové pravidlá porušiť nemôže. Ešte niekto nejaké otázky? Nech sa páči. Na začiatku ste nám vymenovali 3 atribúty, ktoré tvoria cenu vývozu odpadu. A môžete nám vysvetliť, aký rozdiel medzi poplatkom za skládočné a uloženie na skládku? Tak, dve sumy. To skládočné je kvázi to, čo si účtuje majiteľ alebo správca skládky. Dajme tomu, že ak skládka na Bzenici, skládka na Bzenici patrí Marius Petersenu, tak Marius Petersen má presne narátané, koľko ho stojí náklady na tú skládku, je presne vyrátané, že založenie tej skládky, údržba, sú tam zahrnuté aj poplatky na rekultiváciu skládky, keď sa tá skládka uzavrie. Samozrejme sú v tom mzdy všetkých tých zamestnancov, čo okolo toho robia. Takže toto je suma, ktorá ide čisto na tú technológiu na skládku, tá ide Máriusu Petersenu. A poplatok za uloženie, ten nám určuje zákon o poplatkoch, ten je fixne daný. S týmto si môže Marius Petersen robiť hore dolu. Keby tu vznikla nejaká skládka, čo nevznikne, lebo už sa nepovoluje budovanie nových skládok. To je ten najväčší problém, že budovanie ďalších skládok je zakázané. Už sa nebudú povolovať žiadne, len tie, ktoré sú teraz, tak sa budú proste natoňať. Takže my už za chvíľku naozaj nebudeme mať kde tie smeti sypať a musíme s tým niečo robiť. Takže s touto cenou môže Marius Petersen takto hýbať, keby nejakú skládku ste si našli, ktorá je pre vás lacnejšia, môžete voziť aj tam, ale s touto cenou hýbe tá spoločnosť, ktorá tú skládku vlastní. Poplatok za uloženie je dané fixne zákonom a určuje ho zákon. Takže ten poplatok, ktorý je teraz pre vás 17 eur, a ja vám ešte poviem, ako sa bude vyvíjať, ak by ste naozaj nič teraz neurobili, že poviete si, že my chceme komfort, tak na budúci rok je to nie 17, ale 26 eur. To si zoberte, že je to rozdiel 9 eur. Pri 1000 tonách zhruba, ktoré tu máme, to máte 9000 eur navyše oproti tomuto roku. A ďalší rok nie 26, ale 33. To sú šialené sumy.
Takže teraz je ten čas, ešte v podstate, keď sa teraz nejaké opatrenia urobia, tak za dve tretiny kalendárneho roku ešte pošetríte niečo aj na financiách, aj upravíte mieru triedenia, lebo v podstate my musíme ubrať komunál a pridávať triedené zložky, ktoré sa zhodnocujú, aby sme tú mieru triedenia upravili, aby sme ju dostali. Nech sa páči. Chcem opýtať, že najväčší problém je biologicky nerozložiteľný odpad. Druhá časť otázky, čo potom s tým veľkoplošným odpadom, ktorý sa tam nachádza, nádrace, skrine a také nejaké veci. Ak by sa to riešilo dvakrát do roka, tak podľa mňa bude dosť zahumusená naša príroda. Ako takto, pokiaľ sa rieši objemný odpad dvakrát ročne, čo do toho objemného odpadu patrí? Toto sme sa tiež na tom sedení rozprávali, že bolo by dobré trebárs, a pán prednosta mal taký návrh, že by sa to dalo trebárs urobiť, že by ste si vyhlásili, že tie skrine, ale znovu to chce disciplínu vás všetkých. A možno aj keď je to Ďuro je kamarát, pijem s ním večer pivo v krčme, tak poviem, že Ďuro, ak to tam ideš takto dávať, tak ja ťa nabozujem na obecnom úrade, lebo aj z mojich peňazí ide proste preč. Je tam v tom objemnom odpade sú madrace, pneumatiky, nábytok, proste všetko takéto, tieto veci. Pneumatiky sa dajú dať preč, to vám ide do miery triedenia, hej, tam sa to započíta, za to dokonca ani neplatíte. Madrace, tie nevieme ani zrecyklovať, tie musia ísť na skládku, ale čo sa tam kopec, my keď sme aj s pánom prednostom boli pozrieť pri tých kontajneroch, je tam kopec nábytku. Čo sa deje? Niekto vyhodí starú skriňu a to je zase ďalší problém, ktorý vy tu máte. Sú tu chalupári a chalupári, ja tvrdím, že najčastejšie obmieňajú nábytok chalupári. Pretože to, čo sa im nehodí, to aj jedenkrát, dvakrát ročne, prerábame byty, sme uspôsobení na rýchlo obrátkový život, takže každé dva roky k tomu nejakú skriňu dá, tak si na chatu donesie. Hoci nie je ani vašim občanom, ale proste nosí to do toho kontajnera. Teraz ospravedlňujem sa, nemyslím vás. Zovšeobecnila som to. Hodí tam tú skriňu, zaprace celý kontajner, už sa tam dohromady nič nezmestí a je to treba drevená skriňa, je to stará drevená skriňa. My sme sa už rozprávali aj o tom a teda už myslím si, že aj si zisťovali cenu na obecnom úrade, pretože Bučina nie je až tak ďaleko, pán prednosta mi povedal, že vy tu máte aj vlastné auto, ktorým by sa to dalo odviesť, takže budeme spoločne nejako hľadať cestu. Keby sa tie skrine porozoberali, nezaberú ani toľko miesta, naložia sa do kontajnera, idú do Bučiny, už je to nie objemný odpad, ale už je to drevo, už sa vám to ráta do miery triedenia. Tie peniaze, ktoré vám za to dajú, vám pokryjú náklady, takže v podstate za nulu, ako my odpadári hovoríme, sa vám to vyvezie. Mám to v dreve a už sa to tvári ako zrecyklovaná zložka, a už mi to pridáva na hodnote na tej miere triedenia. Takže toto je ďalšia vec, že prípadne aj sústrediť, až budete vedieť, že idete niečo likvidovať. Nie len bezhlavo nahádzať to do kontajnera, radšej prísť na obecný úrad a povedať, vážený, idem toto likvidovať, porozoberám to, dám vám hotové dosky, proste porozober, alebo si to rozoberte a do Bučiny a v podstate nemusí to ísť na tú skládku. Takže tieto odpady na skládke znečisťujú nám to, ale nejakým spôsobom vážne neohrozuje zdravie a život nás všetkých. Čo je veľmi, veľmi zlé, je biologicky rozložiteľný odpad na skládkach. Ten je najškodlivejší, pretože vytvárajú sa tam bioplyny, tie nám závažne ovplyvňujú našu ozonovú vrstvu a to je vlastne tá najväčšia galiba. Takže preto tie kompostéry a teda kompostovanie v domácnostiach, je to vlastne odpad, ktorý ani potom nevznikne, nebude zaevidovaný nikde. Ešte niekto niečo? Nech sa páči. Ste tam navrhla na začiatku dvakrát do roka veľmi opatrné kontajnery pristaviť a dať tam ten odpad a vyviesť. A kde ten odpad v priebehu toho pol roka spadol? Žijete v bytovke alebo v rodinnom domu? V rodinnom domu. Tiež pochádzam, bývam v Banskej Bystrici, bývam momentálne v klasickej bytovke, 12-poschodovej. Pochádzam z dediny, kde teda v takomto prípade, keď je ten objemný odpad,
chce to trošku aj také plánovanie. Ja viem, že teraz vám naruším nejako to vaše pohodlie, na ktoré ste boli zvyknutí, ale ja keď si plánujem, u nás napríklad v Banskej Bystrici sa nám vyváža každý mesiac. Ono dalo by sa, že každé dva mesiace by vám vyložili tie kontajnery, ale by boli pristavené pol dňa, len vaši občania nahádžu a ide to na skládku, aby tam neboli stále, lebo to proste to je lákadlom, aby vám vozili. Ale napríklad, ja keď som si dala vymeniť vchodové dvere, verte či nie, mám dvojizbový byt s lódžiou, tie dvere mi chlapi, pretože žijem sama, manžel mi pracuje v zahraničí, mi pomohli vytrepať na balkón a čakala som do zberu 3 týždne, lebo proste dvere mi prišli osadiť tak, pretože som sa chcela správať k tomu životnému prostrediu zodpovedne, idem sama od seba, ak vám to chcem hovoriť. 3 týždne boli tie dvere na tom balkóne a 3 týždne večer pred vývozom toho objemného odpadu som zazvonila môjmu domovníkovi a povedala som: Janko, prepáč, vieš, že som sama žena, tie dvere sama neodnesiem, prosím ťa pekne, vieš mi to pomôcť odniesť. Dostal za to fľašku, spolu sme to zniesli a boli sme spokojní všetci. Hej. Ja netvrdím, že na pol roka. Ono v podstate, ja hovorím, že nemusí to byť na pol roka. Možno sa dohodnete, že budete mať ten vývoz. Každý mesiac sa pristavia 4 kontajnery, alebo teda v každej časti obce pristavia sa, naplnia sa a zvezú. Ale aby tam neboli trvale. Tak. Pretože prípadne vy budete niečo robiť, tak poviete: starosta, viete čo, prerábam, no nemám to naozaj kedy. Ale aby nám to nikto nevyviezol, tak ten kontajner dáme sem, ale aj Mariška má, aj Rozka má. My si to tu spolu naplníme a v podstate už to budete znovu len vy, obyvatelia Hodruše, Hámre, žiadny Štiavničan a podobne. To je len vec názoru, vecou nejakého prieskumu, ako sa dohodneme, čo by vám vyhovalo a dá sa to riešiť. Tu ide o to, aby len vaše odpady boli vozené, nikoho iného, lebo ja verím tomu, že tých vašich odpadov nemôže byť tých 670 tón tých kontajnerov. Nech sa páči. Nemôžu byť zamykateľné tie kontajnery? Dá sa, ale... Ako nechcem pridávať robotu vecnému radu, ale bolo by to riešenie, nie? Môže to byť trvalo? Dá sa, ale tuto to teraz nevyriešime. My si môžeme si sadnúť, ak ste k tomu zvolní a chcete to riešiť. Ja som ochotná prísť kedykoľvek aj na Komisiu životného prostredia. Môžeme si sadnúť ako pracovná skupina a môžeme to riešiť a tu sa predloží nejaké riešenie. Môžem vás poprosiť? Ticho, lebo ostatní nepočujú. Nech sa páči. Som sa len doplnil pani Nekyovú k tomu, čo hovorí, a teda k tým podnetom od občanov. Nikto nikomu nebráni odviesť ten odpad aj počas roka na Bzenicu, na skládku, kde vám to odvážia a môžete si to odviesť. Zaplatíte si to uloženie. Takže nikto to nikomu nebráni. Nemusíte to mať mesiac, pol roka, rok doma proste. Ja viem, že proste je to také, boli radikálne, zvyknutí a vynášam ten odpad stále, ale napríklad moji rodičia, teda ovko mi zomrel mamka, teraz to rieši tak, že proste pri tom rodinnom dome, ako máme šopy, máme za domami, keď sa to porozoberá, slušne sa to uloží, tak už proste, keď by to bolo aj raz za 4 roka, tak proste vydržím. Dá sa to proste, nemám to v kuchyni, nemám to v obývačke, viem si to uložiť. Je to len vecou pohodlia a v podstate čo je, lebo je príjemnejšie, že nejakým spôsobom budeme spoločne hľadať to riešenie a nájdeme ho, alebo teda obec nám vyrúbi vyšší poplatok a budem platiť viac, aj to sa dá, alebo teda lebo v podstate tým, že obec je ku vám taká dobrá a títo ľudia, ktorí vám to neodhlasovali, neviem, či ste už boli s poslancami, alebo to boli ešte tí predošli, že neodhlasovali ten poplatok, oni v podstate porušili zákon. Oni si to berú na vlastné triko a čo poslanci, starosta to podpísal. A keby prišla kontrola, tak to má nejakú starosta, že oni boli takí dobrodinci a nerozpočítali to všetko na vás. To bola ich akože dobrota, že to proste takto neurobilo, lebo oni, vy budete od nich chcieť, od poslancov a od starostu, čo ste vybudovali, na čo oni môžu vybudovať za volebné obdobie, keď všetky peniaze idú na odpady. Takže treba spoločne dať hlavy dohromady. Ja viem, že všetkým 2135 obyvateľom sa tu vyhovieť nedá 100%.
ale urobiť to tak, aby boli spokojní všetci. V nejakej miere. Ani v domácnosti sa nikdy toľko, koľko dní žijeme, nedohodneme na 100%, že takto to je. Ešte niekto? Kedy čokoľvek, mali ste akékoľvek otázky na stránke jerkaslovensko.sk alebo menej odpadu, to si zapamätáte, lebo fakt sa snažím o to, aby bolo toho odpadu menej. Na stránke www.menejodpadu.sk medzi kontaktami ma nájdete, už ste ma videli, tak ma podľa všetky spoznáte. Som regionálny manažer pre stredoslovenský región, takže kedykoľvek môžete písať, môžete volať, budem sa vám snažiť pomôcť, ako len budem vedieť. Tak ako som to teda prislúbila aj na obci, vedeniu obce, takisto poslancom, som ochotná teda urobiť niečo preto, aby ste tieto problémy vyriešili a mohli napredovať ďalej. Ďakujem. Takže fungujete ako občianske združenie, alebo ako... My sme normálne súkromná firma. Súkromná firma. My robíme aj poradenskú činnosť, i keď samozrejme, že staráme sa o tých klientov, ktorí už niečo u nás zakúpili, alebo teda riešime s nimi veci, tak tým sa venujeme intenzívnejšie, pretože tiež nemôžeme žiť len tak dobrovoľne, ako tak z ničoho. Takže zatiaľ sme sa dohodli na nejakej takej dobrovoľnej spolupráci, nebudeme nič ani obci fakturovať, zatiaľ sme sa dohodli na tom, pretože kolega, ktorý predo mnou spravoval ten región veľmi úzko a dlhé roky už komunikoval s vedením obce, tak sme sa tak dohodli priateľsky, že pokiaľ bude v mojich silách, až by ste teda využívali nejaké služby u nás, že niečo by ste zakupovali a podobne, vieme sa dohodnúť ešte aj na širšej spolupráci a urobím všetko preto, aby sme teda nejaký pokrok tu robili, pretože je to aj naša vizitka, naša referencia, že to sa nám podarilo a pre nás je to tiež taká vhodná reklama. Takže napojenie na ministerstvo životného prostredia, pretože tu bude treba aj nejaké sankcie vyvozovať. Ja mám obavy, že ako súkromná firma, vy na to dopadne, nebudete mať na to možnosti, aby ste vy... Ale sankcie rieši obec a v podstate to musí byť, vlastne uzákonené, zahrnuté vo vašom všeobecnom záväznom nariadení, ktoré si schvaľujú títo ľudia. Je jedna vec mať dobrú vôľu u 95% občanov a je iné, keď vám volá, kto bude robiť. Jasne, ale najprv im musíme dať možnosť. Zoberme to tak, že najprv im musíme dať možnosť, aby toto proste robili a aby mohli sa zapojiť do tejto činnosti a až potom, keď tá možnosť bude, môžeme ich nejakým spôsobom sankciovať. Možnosť by bola aj tá, máme kamerovi, že by sa moškerovali tie to práve, že oni... A pokutom? Toto si oni pozreli a oni presne vidia a preto navrhujú to riešenie tie kontajnery stiahnuť jednoznačne. Takže toto v podstate, ja by som teda vás prosila o podporu týmto ľuďom. A teda tak akože prosím a žiadam a zastávam sa ich, pretože oni toto riešenie poznajú aj bezo mňa. Ja som im len povedala, že áno, rozmýšľate veľmi správne. Oni už vedeli ďaleko predtým, ako som prišla ja, len sa chceli utvrdiť, aké máme my skúsenosti v praxi a čo s tým. Ja som im povedala, áno, rozmýšľate správne a toto musíte urobiť, inak sa nepohnete. Ďakujem. Ďakujem. A ďakujem, môžem. No. Chcel by som sa poďakovať pani Nekijovej za dosť obsiahlu, ak by som to nazval prednášku. Musím pripomenúť, že s kolegom, s pánom Markuliakom, ktorý asi postúpil trošku vyššie. Je už obchodným riaditeľom, takže ja stále hovorím, že ak sa chcete na mňa sťažovať, treba volať pánovi Markuliakovi a keď chcete prácu, tak treba volať mne. Komunikujem nejaký ten rok, takže ešte raz ďakujem. A ja sa budem tešiť vás... na nejakú spoluprácu a ja verím, že sa ozvete a teda aj ako... Nielen teda pán starosta, pán prednosta, ale obecné zastupiteľstvo, ako kedykoľvek budete mať potrebu a chuť, som vám k dispozícii a bude to lepšie, keď budeme tie riešenia hľadať spoločne a teda, aby vám to teda pomohlo. Ďakujem. Ja sa s vami teda rozlúčim. Ďakujeme.
Prešli by sme k oficiálnej časti obecného zastupiteľstva. Prečítam vám program, ktorým by sme sa riadili. Otvorenie, kontrola plnenia uznesenia, správa o hospodárení obecného športového klubu, ktoré nám prednesie pani inžinierka Jana Trubanová, hlavná kontrolórka obce. Ďalej nám pani Tošová za kultúrno-športovú komisiu prednesie návrh na zmenu členov komisie, zásady odmeňovania a opätovné prerokovanie nepodpísaného uznesenia. Po ďalšie náklady, nakladanie s majetkom obce, poprvé žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, žiadateľ Boháčová Ľudmila, po druhé žiadosť o odkúpenie pozemkov v katastrálnom území Dolné Hámre, žiadateľ Tomáškovič Milan, po ďalšie žiadosť o nájom pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, žiadateľ Čačáni Marcel. Desiatý bod, dodatok ku všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 4 z roku 2017 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Hodruša Hámre. Po ďalšie rekonštrukcia športového areálu. Po ďalšie rôzne, kde vlastne pribudol po dohode s poslancami ďalší bod a je to výpoveď zhotoviteľovi územného plánu pani inžinierke architektke Čamajovej, diskusia a záver. Za zapisovateľa určujem pani Dirbachovú, za overovateľov zápisnice navrhujem pani Fraňovú a pána Krumla. Dám hlasovať najprv za overovateľov zápisnice. Kto je za overovateľov pani Fraňovú a pána Krumla? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Jeden sa zdržal. Kto je za program, ktorý som prečítal? Máme návrh ešte k zmene programu. Nech sa páči. A to vyradiť bod číslo 8. Zásady odmeňovania, opätovné prerokovanie nepodpísaného uznesenia. Ostatné môže zostať. Zakiaľ bolo dobre. Akože zakiaľ bolo dobre. Pretože to bude posunuté do ďalšieho zastupiteľstva. Nemajú. Pretože si vyžiadali ešte ďalšie podklady z obecného úradu ohľadom rozpočtu. Ste vyžiadali? Nie my, od nás si žiadali. Poslanci si žiadali ešte ďalšie podklady. Nesúhlasili s tým, čo sme prerokovali ako predbežne a ešte chcú ďalšie ako dodatky k tomu. Ale ešte ste je nepožiadali. Medzi sebou sme rokovali. Viete, ale obec, ste, teraz bolo povedané, že ste požiadali obec o nejaké ďalšie podklady. Aj pani Fraňová žiadala podklady. Však rozpočet dostala. Ešte no tak povedzte, že ďalšie požiadali zastupiteľstvo. Požiadame aj pani Škarbovú, aj pani Trubanovú, pretože ten návrh, ktorý predložili pánovi Holandovi, sa nám nepozdáva. Ale aký návrh predložili pánovi Holandovi? O úpravu. Predložili nejaký rozpočtu. Oficiálny návrh? Úpravu rozpočtu. Vy ste predložili nejaký oficiálny návrh? Je, to nebolo. Pondelok bolo preberené. Ja som len vytipovala, je to na vás. Ja som nepovedala, že kde má zobrať. Ja som nepovedala. My sme vás nesúhlasili s tým. Ale veď to je na vás, čo si vyberiete. Však práve preto. Práve preto to odsúvam. Ale to nebol náš návrh. No, to bol ten návrh. Takže takto sa dohodneme. Tento bod chcete zrušiť a pre druhýkrát vás... No tak preložiť. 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 Nie zrušiť. Áno, všetci to. Takže takto, aby sme sa ukludnili. Poprosím vás oficiálne požiadať, čo vlastne chcete. Lebo to, čo sme sa bavili aj s pani Škarovou, čo som jej povedal, že to, čo povie niekde v kancelárii medzi dverami, nie je oficiálne stanovisko vedenia obce.
Rozumiete ma? A teraz my sa máme... Dobre. Znovu prečítam. Vypadáva len tento jeden bod, áno? Dobre, ja nemám s tým problém. Ani my. Poviem takto. Mala by k tomu zasadnúť finančná komisia. Finančná komisia by mala k tomu zasadnúť. A čo sa, lebo preto tam treba urobiť zmenu rozpočtu a vlastne aj následne tie financie, ktoré nájdete na zásady odmeňovania, potom budú následne prejednané na zastupiteľstve. Áno? Na návrh finančnej komisie. Dobre? Môžeme tak? Takže, ďakujem. A takisto som zabudol ešte jeden bod, ktorý si prosím vás doplňte. Schválenie pani Fraňovej do všetkých komisí a aj sobášiaceho všetky kompetencie preberie po pánovi Fridrichovi. Dobre? To by sme mohli hneď aj začať s tým bodom. Takže dávam hlasovať za program, ktorý som povedal s tým, že vypadne nám bod zásady odmeňovania a opätovné prerokovanie nepodpísaného uznesenia a pribudne bod poverenie pani Márii Fraňovej do všetkých komisí, kde bol bývalý poslanec Peter Fridrich a takisto schválite ako sobášiaceho. Áno? Kto je za tento program? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pani Fraňová sa zdržala. Takže ja vám len prečítam, že pán Peter Fridrich bol v majetkovej komisii a v komisii na ochranu verejného záujmu. A to, čo som už hovoril, bola sobášiaca. Kto je za, aby pani Fraňová pokračovala v týchto komisiách a takisto aj bola sobášiaca? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu je správa o hospodárení obecného športového klubu. Poprosím pani hlavnú kontrolórku, pani inžinierku Janu Trubanovú, aby nám predniesla v stručnosti výsledky tejto kontroly. Kontrola bola zameraná podľa zákona číslo 357/2015 o finančnej kontrole a audite na hospodárenie obecného športového klubu v zmysle s poskytnutými účelovými dotáciami. Účelové dotácie boli schválené v rozpočte vo výške 18 500 €. Kontrolované doklady, ktoré boli predložené ku kontrole, boli zmluva o poskytnutí finančnej dotácie, ktorá bola aj riadne zverejnená na webovej stránke obce. Ďalej to bol rozpočet hospodárenia obce OŠK na rok 2017, kde boli vyhodnotené príjmy a výdaje. Peňažný denník v sústave jednoduchého účtovníctva a účtovná závierka k 31.12.2017. Z uvedených dokladov, ktoré mi boli predložené ku kontrole, môžem prečítať základné výdaje a základné príjmy, ktoré sa týkajú. Klub OŠK ako taký zamestnáva 14 pracovníkov, ktorí sú zamestnaní riadne na dohodu o vykonaní práce a dohodu o pracovnej činnosti, ktorá je upravená v zákonníku práce, to znamená, je to nepravidelný príjem.
Futbalový oddiel tvoria dospelí v počte aktívnych hráči 25 a deti od 5 do 15 rokov v počte 18. OŠK ako také je, účtuje v sústave jednoduchého účtovníctva a predkladá účtovnú závierku neziskovej účtovnej jednotky. Príjmy za rok 2017 boli vo výške 20 750 eur. Tieto príjmy tvoria dotácie a príjmy z organizovania podujatí. Ďalej, dotácie z obce boli vo výške 15 960 eur. Boli poskytnuté bezhotovostným a hotovostným finančným tokom. Ďalej, vstupné 225,10 eur. Prestupy hráčov vo výške 100 eur. Príspevok centra voľného času na deti 912 eur a príspevok Slovenského futbalového klubu Bratislava o výške 396,92 eur. Ďalej sú to príjmy z poskytovania tzv. Služieb z prenájmu bufetu vo výške 2640 eur a prenájom za tenisové kurty vo výške 216 eur, to znamená, že spolu ten príjem činí 20 750 eur. Výdavky tvorili, teda predstavovali výšku 22 090 eur a tieto výdavky sú členené následovné. Odvody zamestnancov za zamestnávateľa tvoria výšku 4 456 eur, daň zo závislej činnosti 1592 eur a čistá mzda zamestnancov 6869 eur. Prevádzková činnosť týchto výdajov tvorila 9173,55 eur. V tom boli náklady za stravu a pitný režim pre hráčov vo výške 939 eur, poplatky pre Slovenský futbalový zväz vo výške 2878 eur, režijné náklady, to znamená poplatky za vodu, za bankové poplatky a poplatky sú za 119,97 eur, za prestupy hráčov 50 eur, štartovné 40 eur, sústredenie hráčov 1648 eur, cestovné za autobus futbalových hráči 1471 eur, športové potreby pre dorast a žiaci 1282 eur a ostatné režijné náklady 345 eur. V tom je umelá tráva, to znamená, že je to za prenajom umelého trávnika. OŠK ako také hospodári so zvereným majetkom, ktorý je majetkom obce na základe zmluvy o zverení správy majetku obce. To znamená, že ihrisko a tieto jednotlivé športoviská, tenisové kurty a bufet sú v správe majetku, s ktorým OŠK hospodári, ale sú zapísané na liste vlastníctva v majetku obce. Čo sa týka kontroly, tak prešla som podrobne všetky jednotlivé výdavkové doklady, peňažný denník a vyšle a došle faktúry a ich riadne zaúčtovanie v peňažnom denníku. To znamená, že kontrola dopadla bez nejakých nálezov. To znamená, ak tam boli aj nejaké malé, drobné administratívne závady, tak tieto sa prekonzultovali s vedením OŠK a s ekonómom a boli v priebehu tej kontroly odstránené. Jednotlivé pokladničné doklady boli riadne zaúčtované v peniažnom denníku, takisto aj bankové výpisy. Pri jednotlivých faktúrach za dopravu boli priložené riadne záznamy o prevádzke vozidla. Čo sa týka faktúry na sústredenie futbalových hráčov, to bol poplatok za ubytovanie a stravu. Tie sú takisto doložené zoznamu zúčastnených hráčov. Takže z hľadiska mojej finančnej kontroly som
nenašla nejaké doklady, ktoré by neboli riadne zaúčtované, alebo že by tam nebola predložená riadna vyúčtovacia listina, čo sa týka dotácie poskytnutej od obce. Mzdová agenda takisto obsahuje všetky výplatné listiny za jednotlivé mesiace, všetky výkazy do zdravotných poisťovní, do sociálnej poisťovní, tieto boli riadne elektronicky odoslané. To znamená, že takisto účtovná závierka a daňové priznanie bolo riadne elektronicky odoslané dňa 15.3.2018. A čo sa týka zverejňovania, tak zmluva o poskytnutí dotácie bola takisto riadne zverejnená v súlade so zákonom. Konštatujem vlastne, že finančnou kontrolou použitia dotácií neboli zistené závažné nedostatky vo vyúčtovaní dotácie. Takže toto je všetko z mojej strany, čo sa týka OŠK. Podrobné doklady sú rozpísané, poslanci majú v materiáloch zaslanú aj správu o výsledku z kontroly, to znamená, že tam sú riadne vypísané aj všetky doklady, ktoré boli predložené ku kontrole. Čo sa týka organizačných vecí, to nie je predmetom finančnej kontroly audity. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pani hlavnej kontrolérke. Páni poslanci, máte nejaké otázky? Pán Kostolanský. Ak som dobre počul, celkové výdavky boli väčšie ako príjmy. Dobre hovorím? Z čoho si to potom OŠK dofinancovalo? Vždycky je počiatočný stav finančných prostriedkov na účte a pokladničnej hotovosti. To znamená, že tu to bol rozdiel medzi príjmy a výdajami 926 eur. A počiatočný stav finančných prostriedkov na účtoch a pokladni bol 1558. Ďalej, páni poslanci, máte? Pán Holenda. Čo sa týka finančnej správy, tak nemám pripomienky, ale od občanov sú vždy ako nejaké dotazy na to, hlavne na využívanie zvereného majetku. A potom, čo sa týka OŠK, že prakticky zahŕňa len činnosť futbalov, aj keď tu to máme ako konštatované, že je tu aj oddiel OŠK Florbal a oddiel Motosport. Ale tí z toho vlastne jedni zobrali 63,20 eur a oddiel Motosport 300 eur. Takže prakticky celá táto činnosť, čo sa týka ako tohoto futbalového OŠK, tak je zameraná na futbalový oddiel. A z tejto stránky ako tiež sú pripomienky od občanov, nie jedného, aby to nebolo ako, keď som ja spomenul v tej príprave jedného, že viacerí sa obrátili, že vlastne, či mienime dotovať len OŠK ako všetku tú činnosť a z týchto peňazí, ktoré zahŕňajú ročnú dotáciu 18 500 eur, len futbal. A sú tam hráči z cudzích klubov, bývalých zrušených, a vlastne my dotujeme činnosť úplne ako taký, ako nezávislí, alebo tí, ktorí si chcú zahrať a podobne, a sú u nás ako vo futbalovom klube. Hráči, ktorí sú z dediny, vlastne, alebo táto výchova týchto mladých, ktorá je, tak vlastne nepokračuje do dorastu, čo viem, že teda sú zase ďalšie náklady, ktoré by boli podstatne zvýšené, ale aj tak je tu pripomienka teda z tohoto hľadiska ako tých prítomností, ako evidencie cudzích hráčov a hrania za futbalový oddiel. Čiže otázka znie. Ten zverený majetok je prvá vec. A druhá vec sa dotýka teda toho futbalu, tá otázka hráčov. Neviem, kto odpovie. Je tu aj bývalý tajomník OŠK, pán Galeta. Môžeš, Janko? Áno, samozrejme. No, ja som sa preprosprávali, že pokiaľ chceš informácie, nepýtaj sa takých, ktorí ti nemôžu dať konkrétne informácie. Ja ti podám konkrétne informácie. Domácich hráčov je 18. A dochádzajú, máme 8 hráčov, áno? Ja tým mám ich vypísaný, všetky zoznám. A hráči, ktorí máme na hosťovaní, takisto ich je niemálo. Patrí Baláš Vosnica, Slavomír Holenda, MFK Žarnovica, Henrich Jančo, Jakub Prsu, Filip Prsu, Žiar na dronom pohronie,
Adam Jesiarik, Miroslav Huba Nová Baňa a Samuel Debdar ukončil praktický, lebo študuje v Bratislave, takže nemôže. Čo sa týka ešte ti aj poviem tú otázku klubových rozhodcov, boli traja, teraz sú už len dvaja, boli, a to boli preto kluboví rozhodcovia, lebo na zvláštne výsvo státe zaplatíme klubovým rozhodcom 80 eur, ako máme poplatiť poplatok oblastného futbalu 150 eur za každého rozhodcu. Tak ako pokuda je to doma svojich rozhodcov, nemusel to platiť. A títo rozhodcovia prakticky dostávali tých 80 eur ako ošatné. A tu to pán poslanec Anton a Michal Považan. To sú, ktorí sú naši kluboví rozhodcovia. To ešte, čo by si potreboval, ak chceš, že menovite budem či čítať všetkých domácich hráčov, ako hovorí, že máme, poviem ti len cudzích, lebo doma. Celkovej máme 26 a poviem ti cudzích hráčov, je Šopa Jozef zo Žarnovice, Lavrov Tomáš zo Žarnovice, Barborík Martin z Vyhieň, Jan Michalov Ostrý Gruň, Kocian Jakub Nová Baňa, Stančík Mário Vyhne, a Slavomír Babic Vyhne, takže ich je 8. To sú všetko. A tiež takisto ako hovoríte nákladov na cestovné, ja si myslím, že cestovné mali, neviem, ekonomika asi presne vie, za celý rok preplatené asi 200 eur. Takže ja si myslím, že to nie je taká položka, aby sme sa na tým pozastavovali pre 200 eur, že je to veľa na cestovnú. Môžem prerušiť, 200 eur je na všetkých alebo na hráča? Na všetkých. Nie na hráča. Ja neviem, ja sa spýtujem. Áno, on reprezentuje na súde. Takže ja tam, prečo by sme mali chlapcov našim brániť, ktorí chodia príklad do Žiaru, pani Prezochová, Huba, títo Donovej pani, chodia, reprezentujú tam, na súde z nich, ale tam sa dokonalujú, hrajú stále lepší futbal, povedz chlapec, príklad, bol tu, chceli do Žarnovice, že sa mu tam bude lepšie hrávať, išiel, nemomentálne či nechodí, chodí, takisto viem, že študent, chodí asi na školu. My z týchto chlapcov všetkých radí tu uvítame, ale nikoho na silu nemôžeme prehovárať, aby išiel hrávať. Takže týmto hráčom veľko len toľko. Je otázka prenesená cez mňa, ale od občanov, to nie dobre, je, ja si odpovedám. My sme áno, hovorili, toto, čo hovoríš, tak hovoríš vlastne občanom áno, celej obce, nie, ja že viem, Vlado, ja ťa nekritizujem príklad. Ani nikoho, ja tiež, keby som bol trénerom, tak hľadám, aby som bol úspešný, bol čo najlepší hráč, áno, čo? A čo týka tých preplácaní, to veľmi dobre vieš, ja si tú dobu pamätám, keď si ešte preplácať s Hamrou a sem si viedol chlapcov, Rómov, takže až ako si trénoval. Ja doprajem každému jednému, aby skúsil a nech ide pracovať s tými mladými ľuďmi a deťmi. Ja hovorím, že je to... A zamyslíme sa, prečo aj tie oddiely, čo si hovorí, prečo sú nie tie oddiely. Prečo? Lebo ješ, ako hovorí Flotbar, alebo oni, tie oddiely, ktoré zanikli. Lebo všade potrebuješ nejakého zodpovedného človeka, ktorý to bude robiť. Ale tí ľudia na to nemajú čas, pracovne vyťažení všetko a preto to aj tak upadá. Keď chceme upadne aj futbal, keď chceme, povedzte, môžete potom prísť a ísť. Takže nestojí to na mne, ja sa neurážam, ja len konštatujem, že zamyslíme sa, prečo tie oddiely zanikli. Nie, to je z dôvodu, že by OEŠKA nechcelo. Predtým viete, že tu prakticky fungujú oddiely len turistický, áno, ktorý pracuje na veľký, dobrej úrovni, futbalový, tenisový, kolkársky, ale to sú oddiely, takisto nie sú schopní si dať predsedu OEŠKA či do výboru z týchto oddielov. Kolkárom od poslednej schôdzi, no, hovorím, to je ťažko, ako budeš do niečo nútiť. Zabíjajú to svoj čas každému. Môžeš, budem odpovedať. Stačí? Ďakujem. Má niekto ešte nejakú otázku? Ešte len dotatok. Janko, voči tomu, že každý, kto robí, že potrebuje aj odmenu, voči tomu nemám nič. Znovu to zopakujem, čo sa občania na mňa obrátili. To, čo som zopakoval. Zmenoval si 6 či 8 hráčov, len kvôli tomu. A ostatné veci som povedal, že so správou je v poriadku. A
čo sa týka tej otázky zverejný majetok do správy, tam patria sklady, obliekárne, bunka lyžiarská, boxové garáže, futbalové ihrisko, tribúna, kolkáreň, futbalové tenisové dvorce, kotolňa, kúpalisko, čistička vody, hlásateľné, potom je tam také veci klasické, že elektrické kosačky, hej, na kosenie trávy. Ďalej je tam ten malý traktor, čo trávu kosí, myslím. Mechanický nastavovač, rozhlasová ústredňa, sušiaca pec a registračná pokladňa, svetelný ukazovateľ. Takže tieto, čo sa týkajú viac menej športu a tohto areálu. Lenže tie vlastne tento majetok, ktorý je poverený do správy, je už, ja neviem, z nádobu dacieho roku 1992, to znamená, že on už má zostatkovú hodnotu rádové 1500 eur. Viete, že to sú ešte z bývalého tej Sandriku veci, ktoré sa ešte v tých 90. rokoch obstarávali, takže už tá zostatková cena a tým používaním a odpisovaním pravidelným podľa zákona účtovníctva, tam sú zostatkové ceny už, zostatková cena celkového toho majetku je 14 181 účtovná. No. Nehovoríme, keby sa to išlo znaleckým posudkom, alebo také, ale účtovná riadna zostatková cena je len v tejto výške, týchto všetkých vecí. Keďže je to už 92. rok obstarané. Dobre, ďakujem. Má niekto ešte z poslancov? Pán Tomaškovič. Bolo by na zamyslenie, keď hovoríme o športe, ako OŠK a podobne. Ako by sme dokázali lepšie komerčne využívať športovista, lebo ako sme videli v správe, 216 eur bolo vybraných za 4 kurty, čo mi príde veľmi málo peňazí. Neverím, že tu sa tak málo hrá ten tenis, alebo že ľudia o to nemajú záujem. Ak je malý záujem o tenis napríklad, alebo celko, že, alebo ľudia, že nie sú informovaní, tak by sa to dalo spraviť možno formou, keď sa podáva výrub dane, keď sa rozposiela každému občanovi, tak by mali z nejaký bulletin, kde by bola informácia, máme 4 kurty pod osvetlením, máme tu umelú trávu, futbalové ihrisko a podobne. Dá sa toto využívať, nedá sa toto využívať a tak ďalej. Skrátka, aby si ten šport na seba viacej zarábal. My vôbec nič nemáme proti tomu, že ľudia sú zaplatení, ako povedal Ferko Holenda, mohli by byť zaplatení aj viac, keby sa vybralo viac peňazí z týchto športovísk, ktoré tu máme. Dobre, ďakujem. S pánom poslancom má ešte niekto? Keďže nie, hlási sa pán Galeta. Na doplnenie zabudol som, lebo ešte vieš, ja tiež je medzi ľuďmi a počúvam, vieš, takže čo sa týka štúrovať, na to bola otázka. Na to bola otázka, takže aj na tú ti odpoviem. Jediný raz sa platili, prispelo futbalistom, to bolo v tom roku rovno, a to bolo ako cieľová odmena. Vtedy to vyšlo v štúrove 1250 eur. To bolo jediný raz. Odtedy si všetko hradia sami. A pani poslankyňa to vie, chodí tam s nami, takže vie, že na to štúrovo sa futbalisti skladajú sami. Takže využívajú len tú možnosť, že ich to poskytnú, že tam môžu ísť a hľadia si to sami. Áno, je to, lebo bolo zaznúdnivné, že keď budú umiestnení do tretieho miesta, budú mať za odmenu. Že tam sa našli vtedy, v tom čase sa našli prostriedky, bolo. Teraz už prostriedky neboli ani v lanie, predtým tak sa nedávali. A na ešte jednu vec, ktorú chcem povedať, je zarážajúce pre mňa, že ľudia, ktorí chodia na futbal, prejdú vedľa toho okienka, nie sú schopní ani to euro zaplatiť. A sú nielen, a sú aj poslanci niektorí, nielen že obyvateľia. Takže poznám ľudí, ktorí prídu a dajú, keď sú podpory, dajú 5 eur. A my s tebou úplne súhlasím, čo sa týka týchto kurtov, všetko. Treba to využiť a preto hovorím, nedá sa volať čo robiť, keď nevie s kým až jednať, keď oni nie sú schopní prísť, ako hovoríme, že tu je akurát ceník, tabule dole, že za hodinu toľko a toľko je kurty. Ale čo oni
Nikto tým oddielom neberie tie peniaze, príklad polkári si zarobia na seba, použijú to na vlastné, čo potrebujú opraviť, alebo tak. Tenisti takisto, keď si dajú, tak si to majú na tuku, na tieto veci. Nikto od nich nechce tie peniaze, aby oni dávali do toho, aby to išlo do toho ich klubu, aby na tenis, na onej, na koli. Ale s kým budeš, boli vyzvaní, s kým budeš jednať, keď nikto nie je ochotný. Pán Karakačanov. Chcem, ako doložený pár slov ako nový manažer Ruška, povedať niečo ako pánovi Kolendovi na tú otázku, že prečo máme tých cudzích hráčov. Keby máme dosť domácich svojich hráčov, tak tých cudzích hráčov by sme si sem ako neťahali. Bohužiaľ z týchto, čo sú tu napísaní, nie každý športuje pravidelne, sú. Mám dosť hráčov, ktorí sú aj zranení, nemôžu nastúpiť, niektorí nechodia pravidelne, takže sme museli osloviť niektorých hráčov mimo obce a sme ich vďakní a chodia nám za to len cestovné, čo im prepad. Keby ich nemám, tak sa nenazbierame a nenastúpime na ten zápas. Kvôli tomu to robíme, keby máme svojich domácich a ja som ako tréner a manažer za to, aby boli čo najviac domáci naši tu, len bohužiaľ niekedy ich nemáme, to však viete, aj vlastne chodím na ten futbol, tak je to z toho dôvodu, hej, to a to, že teda a tie financie, že väčšinou hovoríte, že chodia len na ten futbal, my nemáme nič proti ostatným športom, tak ja nie som len tréner alebo manažer Rojška, ale aj celého toho oddielu, tak tam bol ten problém, že ostatný šport momentálne sú len kolkári, tenisový klub a turisti, čo chodia viacej, nemáme. Tam bol problém, že sme nemali s kým komunikovať, nemajú nejakého svojho predsedu, s kým by sme mohli komunikovať, dohodnú si nejaké pravidlá. Budeme sa snažiť ich osloviť, teda už aj boli oslovení, takže zase pojedeme za nimi, aby si nejakého hlavného z toho oddielu ako vybrali, s kým môžeme komunikovať a zlepšovať aj iné športy a nielen futbal. A teda, ak by som mohol len v krátkosti, že my sme radi, že ako z našej obci sa športuje a môžeme umožniť ľuďom, deťom, aby športovali. Snažíme sa rozvíjať tú športovú kultúru v našej obci. Mať prístup ku športu je to najlepšie, čo sa môže stať našim deťom, vnúčatám, aby išli to správnou cestou a šport je určite tá správna cesta. Šport im veľa dá, ako dále nie ako mnohoročný športovec, a teraz aj nielen športovec, ale aj manažer OŠK. Ako len v krátkosti, ešte 2 minúty mi dovolil, ten futbolový klub zaznamenal aj v tomto roku náraz počtu členov hlavne v oddielu prípravky a žiakov. Tento oddiel navštevuje deti od 5 do 15 rokov, počte 49 detí a môžeme sa pochváliť, že pracujeme aj úplne s tým najmenším, kde ako nie každá obec sa môže pochváliť, že máme tu aj predprípravku, kde chodia deti, školkári do 5-6 rokov, kde teda aj moja dcera chodila na tie tréningy, ktoré vedel Roman Lošťák, alebo ja, alebo teda po novom robí to Lukáš Kristofer, hej, ktoré sú mu teda vďakný za to. A mužstvo teda dospelí majú nejakých 20 do 26 hráčov. Sme radi, že môžeme fungovať a že sa nám momentálne dajú dobre, väčšinu zápasov vyhrávame a momentálne sme na druhom mieste. Dospelé ste mužstvo je veľmi dôležité z toho dôvodu, aby sme boli vzorom mládežníckym kategóriám, teda tí najmenší, aby boli motivovaní a chceli sa dostať hrať do mužstva. A chceme byť ich vzorom, teda by tie najmenší deti videli, že sa vyhrávajú, že dobre hrávajú, že ten je dobrý a pôjdu za nami. Hej, takže za to všetko patrí trénerom týchto detí veľká vďaka, vďaka nezištnej práci nových funkcionárov, trénerov, pomocných pracovníkov a športovcov, ako aj rodičov detí, môže občianske združenie vyvíjať svoju činnosť i nadalej. Týmto ľuďom patrí veľmi ďakujem, že obetujú svoj voľný čas, že prezentujú našu obec, šport je predsa najlepšia a najlasnejšia reklama pre našu obec, myslím. Chcem, aby ste vedeli, že nás to ozaj stojí veľa času. Nie je to len čas, ktorý trávime na športových ihriskách, ale je to ozaj práca z domu, kde si musíme pripraviť ten tréning alebo sa pripraviť na ten zápas. Hej. Tých pár korún, čo dostávajú títo funkcionári, tréneri, nejaké drobné odmeny pre hráčov, dospelých, aby mali aspoň na bagetu ako folu, keď cestujeme, ozaj to je minimum niečo, čo im môžeme dať, bez ktorého by sme teda ozaj nemohli fungovať. Oleška nie je len futbal, ako som hovoril, Paťa, tu je iné športy.
Momentálne ako manažer chcem popracovať na zlepšovaní všetkých spomenutých športov. Ložka má dvere otvorené aj pre všetkých a nebránime sa rozšírených ostatných športov. Samozrejme, bez financií to nepôjde, tak by som sa touto cestou chcel poďakovať za dotácie, ktoré dostávame od obecného úradu a chcel by som vás poprosiť, aj teda aj vás, nových poslancov, aby ste aj najďalej podporovali šport, či finančne, alebo nejakým iným spôsobom. My vám za to vrátime svoju športovú prácu, že sa o športovcov postarame, teda vaše deti športujú v OŠK. Tie dotácie od obecného úradu si tí ľudia určite zaslúžia, bez dotácií, ktorá bola doteraz, nevieme fungovať, alebo ak by tá suma bola menšia, tak by sme nemali na základné fungovanie a neboli by sme radi, že kvôli finančným problémom budeme musieť sa odhlasovať od súťaži teda. My sa budeme snažiť zohnať aj sponzorov a mimo toho, aby sme mohli ten šport posúvať nielen futbal a ostatné dopredu. Na záver by som chcel povedať, milujeme šport, máme sa rádi a podporme ho. Ďakujem pekne za čas. Ďakujem. Dobre, ďalej do diskusie. Páni poslanci, máte niečo ešte? Pani Fraňová? Ja by som len k tomu chcela tak podotknúť, že keď sú to mladí ľudia, takže nie len šport, aby nás reprezentovali, ale aby sa trošku zapájali aj do takých pomocných nejakých prác v rámci obci, na nejaké zveľaďovanie alebo aj také iné aktivity, aby tá mládež, lebo viem, že je čo zveľaďovať v našej obci a aby sa to od tých mladých, ako ešte pokiaľ sme my starší, tak aby sme im trošku ukázali cestu, že čo by sme chceli zlepšiť, aby nám tí mladí pomáhali, aby sa zapájali aj takou inou prácou, nie len činnosťou v športe. Len toľko asi. Ďakujem. Ďalej z poslancov ešte niekto? Keďže nie, pán Gajdošik ešte chcel. Ja by som sa chcel prihovoriť tiež o hľadne rozpočtu obecného športového klubu a to z toho dôvodu, že sa mi zdá, že už poslanci chcú diskutovať a dopočul sa, že chcú s rozpočtom obecného športového klubu niečo robiť, tak by som bol rád, alebo by som chcel touto cestou aj vyzvať k diskusii s nielen s verejnosťou, ale aj s funkcionármi, či už bývalými alebo súčasnými. A pokiaľ sú tam niektoré položky nejasné, tak určite vieme fundovanie na ne odpovedať. A to, čo tam je uvedené, tie nákladové položky, hlavne ktoré ich zaujímajú, tak určite sú obhajiteľné. A pokiaľ potrebujú informácie, a konkrétne informácie pravdivé, tak treba sa ohlásiť na funkcionárov, aby nedošlo k nejakým následným nedorozumeniam. Ďakujem. Ešte niekto chce? Pán Olenda. To sme hovorili v tom prípravnom stretnutí, pracovnom, že vlastne telovýchovná jednota OŠK teda, že budeme sa jej venovať na jednom zasadnutí ako komplexne, čo sa týka samotného rozpočtu aj ďalšieho rozvoja. Ja si myslím, že z mojej strany to, čo je hovorené ako mládeže, ja som to povedal a budem vždycky hovoriť a tvrdiť, že v tej mládeži je ozaj základ a tam, ako si my budeme pracovať, tak to bude aj vyzerať. Aby som upresnil, my sme sa bavili na prípravnom stretnutí pred zastupiteľstvom, že vyčlení sa jedno takéto podobné prípravné stretnutie, a kde budú prizvaní zástupcovia obecného športového klubu a kde sa všetky tieto oddiely, nie len vlastne všetky tie, by som to pomenoval, nejaké nezrovnalosti alebo klevety sa vysvetlia. A ja si myslím, že bude fungovať OŠK normálnym systémom. Čím viac hlav, tým viac rozumu, takže si myslím, že tam sa všetko vysvetlí a dospejeme k nejakému záveru. Dobre, čo sa týka tohto bodu, má niekto ešte nejaké otázky, pripomienky? Keďže nie. Ďakujem. Uznesenie bude, že obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o hospodárení obecného športového klubu, ktorý vypracovala hlavná kontrolórka obce, pani inžinierka Jana Trubanová.
Ďalším bodom programu je návrh na zmenu členov komisie Kultúrno-športová komisia. Poprosil by som predsedu alebo predsedkyňu tejto Kultúrno-športovej komisie, pani Tošalu, aby nám predniesla návrh, ktorý vyšiel z komisie. Čiže obecné zastupiteľstvo Hodruši za Hamroch po prerokovaní na pracovnom stretnutí odvoláva členov Kultúrno-športovej komisie pani Vieru Galovú, magistru Janu Škreňovú a pani Marcelu Boháčovú. Volí a doplňa za členov Kultúrno-športovej komisie obecného zastupiteľstva v Hodruši Hamroch magistru Luciu Debnárovú a pána Dragana Karakačanova. To je všetko? Áno. Poprosil by som, páni poslanci, máte k tomu bodu nejaké pripomienky alebo návrhy alebo doplnenia? Nie? Keďže nie, a čo sa týka hostí? Pani Predsúchová. Ja sa len chcem opýtať, že ako, prečo ste dospeli k takémuto rozhodnutiu o zmene toho tej pani Boháčovej, lebo to bolo také rozhodnutie o nás, bez nás. Ja som dostala dnes, keď som sa vrátila s deťmi zo súťaže zdravotníckej, že bola dotyčná pani vymenená, nevedela som dôvod. Tak sa len pýtam, že kedy ste dospeli k takémuto rozhodnutiu a prečo? Nakoľko pani Debnárová tam bola navrhnutá z dôvodu toho za našu školu, že je dochádzajúca, má malé dieťa a ona sama sa vyjadrila, že z mnohé bane dochádza sa na nejaké ešte poobedné stretnutia, sa jej nedá z časového hľadiska. Takže pani Boháčová je domáca v podstate už, mohla by sa zúčastňovať a my vlastne potrebujeme takú spojku medzi obecným úradom a vlastne týmto touto komisiou a našou školou. Že škola si myslím, že má čo povedať do diania, kultúrneho diania v obci, takže si myslím, že ste neurobili celkom dobré rozhodnutie. Ja som si teraz s pani kolegyňou SMS-kovala, tak mi len vysvetlila toľko, že ju nejaká pani, neviem ani meno, oslovila a ona ani šoferovala, preto nemohla ani poriadne sa rozhodnúť a v podstate nevie ten dôvod, že až vám aj povedala neviem komu, že jednoducho ona dochádza nebude. Takže sme to brali troška ohľad na ňu, tak mi prosím vás, vysvetlite, že dôvod, a ja by som teda naspäť doporučila to meno tam nechať, tak ako bola za našu školu. Dobre. Ďakujem pani riaditeľke. Môže odpovedať pani predsedkyňa? Povedať. Tam vlastne bol taký problém, že v tej kultúrno-športovej komisii neboli členovia z tej športovej komisie. Čiže my sme pristúpili k tomu, že sme teda vyradili členov, tri členky teda z tej kultúrnej komisie a dali sme tam teda doplnili pána Karakačanova a ešte je tam z DHZ-ky pán Kamody, sa mi zdá. Čiže to sú ohľadom tej športovej komisie. Áno, tí oni sú za športovú. Môžem áno. Prerušiť. Otázka bola, prečo za pani Boháčovú bola vymenovala pani Debnárová, alebo pani Boháčová bola nominovaná na základe vedenia základnej školy. To bola otázka. Na tú mi prosím vás odpovedzte. No, pani Debnárová nie je, teda ona je vlastne za základnú školu. No, a bola to... No. Bavíme sa o našej pani vychovávateľke a ma prekvapilo, že som o tom vôbec nevedela, takže ja len ako nič nejdem, ja na nikoho, nikým chcem ako nejaké nezhody tu vytvárať, len mám metie tá zmena mena, o ktorom sme nevedeli a či ste to mali dobre predebatované s tou dotyčnou osobou, ktorú ste vymenili. No, tak... Lebo ja som teda, znova opakujem, bola rada, keby tam bola, bo pani Debnárová ma toho naozaj dosť. Dôvod, chcem vedieť dôvod. Ako dôvod bol len ten, že teda, že sme museli tam zo pár členov vyradiť, vymeniť. Ale ja viem, ale kvôli čomu, že teda, že lepšia spolupráca. Máme tu pani kultúrnu referentku, hej, a po dohode aj s ňou, aj s poslancami sme sa teda rozhodli, že teda asi si myslela, že lepšia spolupráca bude s tou pani magistrou Luciou Debnárovou, keďže ona aj asi spolupracuje s Úsmevom, alebo ja neviem, ako to tu funguje. Čiže to bol len jediný dôvod, ako mne je, či tam bude pani Boháčová alebo pani Debnárová, ako ja tam budem mať rada aj pani Boháčovú v komisii, takže to bolo... V komisii, to sme neprejednávali v komisii, potom teda to bolo... Pani Boháčová tam bola? Áno, bola. Nič sa nové nedozvedela.
a to som sa dneska dozvedela pred nejakou 2 hodinami, že teda ju odvolali, lebo že sa tam dosadil nejaký člen športovec, pardon, teda to mi by len povedala narýchlo, preto som sa rozhodla sa s tým zase to ako... Môžeme tam nechať pani Boháčovú, mne, ako to je, ja to mám z materskej školy, hej, z úsmevu, DHZ-ka, ako to není problém tam nechať pani Boháčovú, teda odvoláme pani Debnaru. Ja jej teda zavolám. Ja nemám problém s hocikým, lebo to je vlastne len poradný orgán. Kultúrna komisia, takže. Ďakujem. Ďalej do diskusie pani Polorecká. Ja by som sa chcela ešte opýtať, teda za ten šport, tam máme len dvoch, ako som správne vyrozumela? Áno. Z 9 či z 8 členov len dvoch za šport? Máme, takto členov komisii má byť 7. Ja som no, predsednička. Áno. Takže len 7, len 7. Komisia. Lebo nás bolo predtým 8, to som už na, tam pripomienkovala, to bol prvý bod. Ale tu je to 2 ku 5, aspoň 3 ku 4. Tak treba si návrhnúť na komisii. A ja som jedna tam mali aj ja pána Landa, nie na ten zmizol. Teraz... Ja som bol nežiaducí, nie tak povedal. Ale klub, po jednom. Nie, lebo akože, ako áno, veď sme, len keď tam má byť, že základná škola, materská škola, úsmev, DHZ-ka, OŠ-ka, ja tam musím byť. A ešte tu máme koho. Tak navrhnite, koho vyradiť teda z komisie, z kultúrnej. Ja som chcela tak opýtať prakticky, ja si pamätám za minulé roku, že bola športová, bola kultúrna komisia. Keby to tak bolo, že to bolo asi lepšie, nie? Troška si myslím, lebo ten šport má čo zo seba povedať ako úrad, trošku iné. Že ste to spojili a teraz... Že to je normálne kultúra. Po jednom vás poprosím, prihláste sa, keď budete. Pani Polorecká má teraz slovo, dostala. My som tiež navrhla, že sa zídeme takto mimo tohto zastupiteľstva, lebo povedzú, ľudí tomu to nezaujíma, dohodneme sa. A na základe toho, ale niekde sa niečo dohodneme, potom sa to predniesie na zastupiteľstve a zase je to úplne ináč a zase prídeme a všetci pozeráme. Tak sa dohodneme, tak nech sa páči aj s poslancami a môžeme. Tak sa spýtam, kto bol navrhnutý vami ako komisiou na doplnenie? Pán máte Mandalík. Zápisnicu? Áno, pán Mandalík a to je všetko. Pán Mandalík a ešte pán Kamody. Pán Kamody je tam. No ten tam ale ostal. On tam a dôvod zmeny pána Mandalíka namiesto pána Hidrakana, predseda OŠK a mene, že to je v podstate jedno, môže byť aj ten, alebo ten, mňa by ten dôvod zmeny zaujímal. Ako my sme s pánom Mandalíkom volali, my sme mali pracovné stretnutie, tam sme rokovali, lebo však schvaľujú to aj poslanci, výmenu, aj teda doplnenie členov, tak sme sa teda uzniesli, poslanci. Že... Ale na základe tej vašej zápisnice, ja to len z tej som dozvedel. Áno, tak ako... Dobre, ďalej. Verme to, že komisia je len poradný orgán a my tiež, keď máme pracovné stretnutie, tak si tam veci ešte prejdeme. Tak. Dobre, ďalej do diskusie. Čo sa týka tohto bodu, aký máte teraz ďalší návrh, pani... Tak rozdielme asi. Sa teda znova stretli a nech si to teda vydiskutujú a navrhnú členov. Takže môžem vás poprosiť? Takže tento bod rušíme a presunieme ho na ďalšie zasadnutie. Kto je za zrušenie tohto bodu a presunú na ďalšie zasadnutie? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Zásady odmeňovania ste zrušili, takže ideme na ďalší bod. Nakladenie s majetkom obce. Poprosil by som sa pána inžiniera Baču, aby nám predniesol návrhy, ktoré sú tam tri. Ďakujem za slovo. Na základe nových skutočností by sme chceli
nasledovne. Pani Boháčová Ľudmila, ako žiadateľka o kúpu pozemku, mali doplniť súhlas ďalších dvoch vlastníkov, neviem teda, podľa poslednej informácie to nedoplnili, tak to tiež vlastne sťahujeme z bodu programu. Žiadosť o odkúpenie pozemkov v katastrálnom území časti Dolné Hámre a pánom Milanom Tomaškovičom v podstate schváľovali, alebo mal by sme tam schváľovať iba zámer predaja, nie samotný predaj pozemku, ale na základe tiež nových zistených skutočností by sme radi odložili tento bod do ďalšieho obecného zastupiteľstva. Zostáva nám tu teda len žiadosť o nájom pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, pán Čačány Marcel. Tam sa jedná v podstate o prenájom 73 tisíc metrov štvorcových na obhospodarovanie, kde majetková komisia navrhuje vypracovanie nájomnej zmluvy bez predkupného práva s dvojročnou výpovednou lehotou, kde by bol platený nájom 30 eur za hektár ročne. My teda ako majetková komisia doporučuje žiadosti vyhovieť, obecné zastupiteľstvo nech to teda prejedná. Neviem, má niekto nejaké otázky, čo sa týka tohto bodu? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za prenájom predmetného pozemku. Je to vlastne zámer. Dobre. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu by bolo dodatok ku všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 4 z roku 2017 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Hodruša Hámre. Vysvetlí pán prednosta. Takže návrh dodatku číslo 1 k VZN číslo 4 z roku 2017 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Hodruša Hámre. VZN číslo 4 z roku 2017 máme návrh, aby sme doplnili druhú časť spôsob zberu a nakladania s odpadovými pneumatikami článok 10 v odseku 4 6 v plnom znení. A znenie je: spätný zber odpadových pneumatík je bezplatný zber odpadových pneumatík, ktorý obec vykonáva na mieste určenom obcov. Konečný používateľ pneumatiky je povinný pneumatiku potom, ako sa stala odpadovou pneumatikou, odozdať distribútorovi pneumatík alebo na iné miesto, ak tak určí obec. Okrem odpadových pneumatík umiestnených na kolesách starého vozidla odozdaného osobe oprávnenej na zber starých vozidiel alebo spracovateľovi starých vozidiel. Zakazuje sa odkladať opotrebované pneumatiky do zberných nádob na komunálny odpad, ako aj vedľa zberných nádob na pravidelný zber komunálneho odpadu a na verejné priestranstva obce. Dôvodová správa vlastne k tomuto návrhu na doplnenie VZM je spôsob nakladania, a to je to, že v posledných rokoch dochádza často k odkladaniu opotrebovaných pneumatík na verejnom priestranstve a k ich ukladaniu do veľkokapacitných kontajnerov. To je vlastne to, čo hovorila pani Tuno predtým, čím narastá hmotnosť likvidovaného a prepravovaného odpadu a tým stúpa cena uskladnenia na skládke, ktorú hradí obec. Obec určí miesto na odkladanie opotrebovaných pneumatík, ktoré bude následne odozdávať renomovanej spoločnosti. Odvoz pneumatík renomovanou spoločnosťou bude pre obec bezplatný. Týmto spôsobom budeme produkovať menšie množstvo odpadu, a teda aj náklady na odvoz a likvidáciu komunálneho odpadu budú nižšie. Taktiež by sa navýšilo množstvo separovaného odpadu v tonách. Neviem, máte nejaké otázky bližšie k tomu? Páni poslanci?
Keďže nie... No, musíme potom si len určito miesto v obci, čo sme pravili, že to áno. Musíme porozmýšľať ešte. Pán Holenda... Ešte tam bude niekto riadiť, vedúci, alebo... Čo? No, ako samotný ten zberný dvor niekto... To je už zberný dvor, ale toto je len doplnenie ten zber, to je už... Toto je návrh, ktorý bude 15 dní vysieť. A následne schváli. Jedná sa nám o tak, zjednodušenie, aby som to povedal, jedná sa nám o takúto vec. Pri zakúpení zvonov na separovaný obsah, takisto nám bolo poskytnuté kontajner na zber a zber opotrebovaných pneumatík. A oprávnená je len pár firiem, ktoré sú oprávnené likvidovať a zberať tieto pneumatiky. Pokiaľ my to nemáme vo všeobecnom záväznom nariadení doplnené, tak my zo zákona nemôžeme s nimi takto narábať. Jedná sa o doplnenie a aj urýchlenie tohto procesu, aby som vysvetlil zjednodušenie. Ďalej do diskusie, čo sa týka zberu týchto pneumatík, má niekto aj z ľudí? Z obyvateľov, keďže nie, dávam hlasovať, to je za VZN, návrhu VZN, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je rekonštrukcia športového areálu. Isto dobre viete, že sme zo SEI obdržali alebo podpísali zmluvu na rekonštrukciu a zateplenie a iné vo výške 435 000, ktorý môžeme obdržať. Prečítam vám najprv dôvodovú správu. Rekonštrukcia administratívneho objektu športového areálu Hodruša Hamre. Žiadosť o poskytnutie nenávratného finančného príspevku z Európskych štrukturálnych a investičných fondov po číslo NFP 31004 0K507, projekt rekonštrukcie administratívneho objektu športového areálu Hodruša Hamre z operačného programu Kvalita životného prostredia bola schválená vo výške 458 659 dňa 19.10.2018 s 5% spolúčasťou obce, čo predstavuje 22 932. Aby ste boli obraze, čo som povedal tú sumu, to je včetne aj tie spolúčasti 5%. Sprostredkovateľským orgánom je Slovenská inovačná a energetická agentúra riadiaceho, v skratke SEA, orgánu Ministerstva životného prostredia. Zmluva o poskytnutí nenávratného finančného príspevku bola uzavretá 27.12.2018 termínom ukončenia realizácie do 31.12.2019. Celkové výdaje uvedeného projektu predstavujú nasledovné zloženie. 18 500 projektová dokumentácia, ktorá bola už uhradená v roku 2018 a je nárokovateľná položka, 562 795 zmluva o dielo s vysúťaženou spoločnosťou Simkor SRO Banská Štiavnica, 10 050 projektový manažer na zabezpečenie realizácie projektu, 9 360 eur stavebný dozor pri realizácie projektu. Spolu je to 600 705 eur. Z toho 435 726,63 eur nenávratný finančný príspevok zo SEI, 22 932,98 povinná 5% spoluúčasť obce z vlastných zdrojov s príjmov v roku 2019, 42 647,02 eur vlastné zdroje obce s príjmov v roku 2019 a 80 898 vlastné zdroje obce z rezervného fondu na dofinancovanie neoprávnených výdavkov z hľadiska samotného zníženia energetickej náročnosti, ale opodstatnených z hľadiska celkovej rekonštrukcie objektu. Z hľadiska celkového pomeru výdavkov predstavuje 73% cudzích prostriedkov, čiže nenávratného finančného príspevku SEA
a 27% vlastných zdrojov bez zadlženia obce úverom na tento projekt. Máte nejaké otázky? Otázky, páni poslanci? No však otázky, to dotazy. Môžem teda? Nech sa páči. Ono predtým ešte, ako sa dozvieme, ako teda sme sa rozhodli hlasovať, by sme chceli občanov informovať, že trvalo to síce chvíľu dlhšie, alebo teda dlhšie, ako sa malo. Nebolo jednoduché to rozhodovanie, čo spravíme, lebo ono vždy, keď je A, tak je aj B. Ono je veľmi pekné, alebo teda človek by povedal, že je hlupý ten, kto nezoberie dotáciu, že zadarmo dar 430 tisíc eur. To by určite každý takto vnímal. B je tam to, že vznikajú ďalšie náklady, ktoré pôjdu z kasy obce a nie sú tie peniaze malé. Na druhej strane vieme, že ak nepríjmeme túto dotáciu, tak možno opäť o 10 rokov to budeme musieť tak či tak riešiť. Rieši sa tam elektrina, rozvod kúrenia a tak ďalej. Čiže toto je na vysvetlenie, prečo sme s tým tak akože otáľali. Boli tu na to veľmi pádne dôvody. Potrebovali sme si veľa vecí ohľadne územného plánu, zremiť a podobne. Takže toto len na dovysvetlenie. Čo povedal? Ja by som sa ešte chcela spýtať, v tých podmienkach pri pridelovaní dotácie bolo aj, že podmienkou je mať vypracovaný územný plán. Nebude to vadiť teda, keďže ho nemáme? Ktoré bolo vypracované predošlým zastupiteľstvom, postačilo na podanie žiadosti. Dobre, ja len na ujasnenie, aby to bolo. Ďalej. Čo by chcela pripomenúť, že spomínali si dátumy začiatku a ukončenia realizácie, ktoré sú podmenené, takže aby sme bolo jasné, že je tam tento rok, december 2019, ukončenie na prijatie tej dotácie. Či to stíhame? Ako firma, Simcor? Buď stíhame, máme na to relatívne teoreticky zazmluvnené, máme do konca roku, ale nakoľko sa my sme ako stavbu takú neodovzdali, tak ja si myslím, že pri jednaniach bude musieť dôjsť k jednaniu so SEO, čo sa týka predĺženia. Termínom sme neprišli o dotáciu. Alebo ono ten proces nie je taký, že čo sa týka len stavebných vecí, ale to je sledovaný proces, ktorý bude nie trvať do konca tohto roku, ale bude trvať 5 rokov. Pretože je to na energetické zvýhodnenie alebo zníženie náročnosti tejto budovy a my sme sa aj v tomto zaviazali, že nejaké výsledky musíme splniť. Jedná sa o to, že tí, ktorí poznajú túto sálu, alebo aj spodnú sálu, aj všetky, tak vedia si predstaviť hlavne úsmev, keď tam trénujú, že koľko stupňov je tam v zime. Môže sa kúriť koľko chce a je tam 12 stupňov, 10, 12 stupňov. A to som povedal veľa. A vlastne my vykurujeme okolitý priestor. O to nám išlo. A vlastne predpokladaná úspora je takmer 50%. Aj z toho vlastne my môžeme v budúcnosti čerpať ďalšie zdroje. Ďalšie otázky, pán Holenda. Keď pristúpime k hlasovaniu, tak tiež som uvažoval veľmi na tom, že nad tým, že či zdvihnem ruku za rekonštrukciu, či nie, pretože sme tri obce a každá časť obce potrebuje svoje, ale toto je taký kultúrny a športový stánok, ktorý treba ozaj zrekonštruovať, zveladiť. Už čo iné by sme ako obci zveladili, keby sme to nechali a ešte, že máme k tomu dotáciu. Ale chcem znovu akože zdôrazniť to, že nezabudnime na to, že keď aj toto budeme rekonštruovať, že existujú tu ďalšie dve obce, ktoré sú ako pričlenené, alebo respektíve boli pričlenené k Dolným Hamrom a používame názov Jednotná obec Odruša Hamre a tak sa musíme aj správať týmto ďalším dvom obciam, aby sme aj tam tie investície, ktoré môžeme získať, investovali.
zdvihnem ruku za to, aby sa tento stánok zveladil. Pán Holenda povedal jednu správnu vec a povedal aj pri prvom zastupiteľstve, že obecné zastupiteľstvo by si malo určiť priority. Čo chceme, krátkodobé, dlhodobé, stredodobé, a bol by som rád, keby tento krok sa aj udial, pretože toto je, tento projekt ako taký je len pokračovanie minulého zastupiteľstva. Preto vravím to, čo on povedal, určiť si priority, čo chceme. A mne je to jedno, že či je to Dolné Hámre, Kopanice alebo Odruša. Treba si určiť priority, do čoho ideme, lebo všetko sa to odvíja od finančných prostriedkov a budem veľmi rád. Ďalej do diskusie. Pán Kostolanský. Stále je ale potrebné podotknúť, že táto rekonštrukcia nezahrňuje ten náš oporný múr, ktorý je v havarijnom stave, a na to budú musieť byť tak či tak vyčlenené ďalšie finančné prostriedky, ktoré pravdepodobne, ako predbežne sme sa o tom bavili, bude nutné zobrať na to úver. Rovnako ešte v podstate tá terasa, teda prístrešok na tou terasou, ktorý je značne skorodovaný, tiež viac menej ani toto nezahrňuje táto rekonštrukcia. Plus rovnako v podstate táto podlaha, hej, alebo strop v podstate klubu, čo je len inak povedané, nie sú tie, že ako sme sa dozvedeli úplne v 100% stave, aby sa toto dalo plnohodnotne teda využiť. Čo tiež nie je riešené týmto projektom a teda touto dotáciou ako takou. Čiže tie finančné prostriedky, ktoré bude treba ešte vynaložiť do súčasti tohto športového domu, budú ešte dosť vysoké. Toľko len som chcel povedať. Ja ešte poviem, že čo sa bude prerábať, tak malo by tom byť v tej dotácii zateplenie stien, strecha, nová krytina, len krytina, klampiarina, zámočnícke práce, leskozvod, okná, dvere, spraví sa nová kotolná, mal by tam byť zásobník, rozvody, teplé vody, vykurovanie a svetlá. Tak ako povedal kolega, oporný múr, ocelový prístrešok, strop sa v tejto časti vlastne nerieši a bude to financovaný z vlastných zdrojov. Nie je zahrnutý v tejto dotácie pod preplatenie od SEI. Takže by bol, aby ste vedeli, že čo sa bude z týchto financií rekonštruovať. Ani dispozičné riešenie v tomto štádiu sa nerieši. Ďalej do diskusie. Pani Brest, poslancov ešte sa spýtam. Potom by som dal slovo. Ešte by som teda povedala, že bolo by dobre informovať občanov aj o tom, že koľko budeme musieť zobrať dodatočný úver na dofinancovanie. Ja momentálne neviem, pretože vy vlastne máme cenové ponuky, nie že cenové, nemáme cenové ponuky, máme len od projektov budeme musieť tie vysúťažiť. Pani Brestenská. Chcela spýtať na schválenie toho územného plánu. Vy ste vravili, že tam bola podmienka, aby sme získali túto dotáciu na schválenie územných plán. A my ten územný plán máme doteraz schválený ako obec. Predsa niektoré veci je uznesenie, čo vlastne sa schválalo, však vy ste tam boli. No ja by som rada vidieť to uznesenie. Dobre, ja vám pošlem. Lebo to my sme mali pracovné stretnutie, len aby som o tom informovala aj týchto nových poslancov, ktoré bolo zvolané 15.11. Prišlo nám to mailom a deň predtým nám bolo zaslané mailom územný plán ako návrh na ten územný plán. Čiže my sme mali jeden deň, aby sme preštudovali územný plán a viete, aký je to rozsiahlý dokument, takže mali sme na to jeden deň. V tom maili na to pracovné stretnutie mal byť prejednávaný návrh na rozpočet. Bolo to len pracovné stretnutie, takže to nebolo žiadne mimoriadne zastupiteľstvo, čiže ani účasť tam nebola nutná. A dňa
to bolo písané ešte v tom maili, že dňa 25.10.2019 bola obec Voduša Hamre mailom vyzvaná na doplnenie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na projekt rekonštrukcia administratívneho objektu športového areálu, ktorou nás vyzvali na predloženie uznesenia, a ktorým bol schválený územný plán. Ja som bola na tom pracovnom stretnutí. Na tomto pracovnom stretnutí sme prejednávali ten rozpočet a vtedy sme sa s poslancami dohodli, že sme nemali priestor na preštudovanie toho územného plánu, že potrebujeme viacej času. Následne sme sa dohodli, že si dáme mailom vedieť, aký máme kto stanovisko, pretože boli sme pod veľkým tlakom, že ak neprijmeme tento územný plán, tak vlastne obec príde o túto dotáciu. Prebehla mailová komunikácia, tu mám vytlačené tie maily do 17. novembra, čiže to sú dva dni po tom pracovnom stretnutí a ja by som si dovolila citovať mail jedného poslanca, ktorý napísal: Dobrý deň, predložený koncept územného plánu je podľa môjho názoru v štádiu rozpracovanosti a nie je dokončená. Je plne nesprávnych údajov, neodborných termínov, nedokončených textov, červeno a žlto podfarbených textov, napríklad kapitola Zámery rozvoja bývania. Hlavnou rozvojovou lokalitou pre bývanie je novo navrhnutá IBB Hrabiny 2, lokalita číslo 1, nachádzajúca sa mimo zastavaného územia obce, nadväznosti na existujúci obytný súbor IB 5 pod Kalváriou. No a celý dokument končí poznámkou dokončí. Čiže hrabiny my tu nemáme vôbec v obci, to znamená, že tam boli také hrubé nedostatky v tom územnom pláne, že to sa vôbec nedalo schváliť. A ten poslanec napísal vám za to, že na predloženom koncepte je potrebné ešte intenzívne pracovať a nie je to nie je iba dopracovať ako dotáť do územného plánu a vlastne on napísal na základe hore uvedeného, mám za to, že územný plán nie je vypracovaný, je to iba koncept a v takej podobe s ním nemôžem súhlasiť. Takže takto poslanci sa k tomu vyjadrovali, to bolo mail len jedného poslanca. A pán starosta, vy ste poslali mailom z vašej mailovej adresy starosta@hodruša.hamre.sk. Mi prišlo, že ďakujem za odpoveď, môžem konštatovať, že projekt športového domu nemôže byť v pondelok doplnený a akceptovaný. Ďakujem, s pozdravom, Jozef Uram, starosta. Takže ja som stále v tom, že územný plán mi nemám schválený, takže obávam sa, že daná dotácia nevie, či spĺňame vlastne tie kritériá, či nie to nevystáva. Dobre, ďalej do diskusie. Nech sa páči. Tak by som chcela takisto k tomuto vyjadriť. Spomínali ste, že by tam mali byť nejaké 50% úsporená energia, tým pádom, že sa toto všetko spraví, áno? To sú takisto ušetrené peniažky, ktoré môžu byť investované do ďalších investícií, dajme tomu ten oporný múr, poprípade na splátku toho úveru, ktorý sa dobre dodatočne ešte na ten oporný múr. Ja viem, že vám to príde, že musíme sa zadlžiť, lenže nič nám tu z neba nespadne, ani v žiadnej obci do okladu nič z neba nespadlo. Všetci si to buď museli nejako spolufinancovať, alebo si zobrať tie úvery, aby sa tu niečo urobilo, aby tá obec nejako vyzerala. Neustále posúvame len, ako tu nám niečo chýba. Áno, chýba. Každému jednému tu niečo chýba, hore, dole, tu, tam. Ale tak prečo nezačať s týmto, keď je na to takmer pol milióna, nechať to pustiť, do budúcna v živote uvidíme eurofondy, to pustíme teraz. Nehnevajte sa na mňa, áno, je tam A, B, je tam určitá zadlženosť. Lenže my bez toho, aby sme si neinvestovali, nič sa tu nepohne, budeme neustále zadlžení. O 10 rokov to prerobíme za vlastné, tak či tak to budeme musieť prerobiť, lebo nám to tu padne. Či hore, či dole, ale už bez 500 tisíc, už to prerobíme o 500 tisíc viac. A nehovorím o tom, že nie len teraz, ale aj čo pôjde ceny hore, čo neustále rastú ceny, tak to neprerobíme o 500 tisíc viac, prerobíme to 800 tisíc viac.
kdežto teraz tie úspory, neviem koľko sú na tých energiách, len že viem, keď sa vykúrem v zime, kúri sa kadebnú tadevo, tie radiátory idú naplno, je tu neustále zima, ja si viem predstaviť tie neuveriteľné úspory na tých energiách. A viem si predstaviť, že to možno pokrie aj tie splátky toho úveru, čo sa zoberú. Pretože nemyslím si, že to bude tak obrovský úver, ako tých 100 tisíc, čo nám je len tak niekto schopný nenavratne poskytnúť. Dobre, ďalej do diskusie. Pán Kostolánsky. Poslankyňa, na to, čo hovorila, o tomto sme sa bavili už aj my viackrát na pracovnom stretnutí. Vieme o tejto nie celkom čistej zápisnici, ktorá schvaľuje nedokončený alebo v podstate neexistujúci územný plán, nakoľko ale ten územný plán bola nevyhnutná podmienka na to, aby sme tú dotáciu získali. My v podstate len upozorňujeme na to, že možno o 3 roky, možno sa to nestane nikdy, možno opäť príde nejaká kontrola, ktorá sa v tom začne rýpať a ak by nám na to prišli, že sme v podstate tak trošku podvodným spôsobom získali tú dotáciu, tak aby potom neodznelo len toľko, že poslanci schválili, poslanci o tom vedeli a tak ďalej. Takže z mojej strany len toľko, že sme na to upozornili, že o tom vieme a v podstate my to nejakým spôsobom teraz podporíme, ale s tým zdvihnutým prstom hore, že môže nastať situácia, že by si na to niekto dal pozor v budúcnosti, prišiel to skontrolovať a aby ešte nastala situácia, že to v konečnom dôsledku budeme musieť kvôli tomuto vrátiť. To je celé, ďakujem. Upozorňujem nových poslancov, že vy neschvaľujete tento projekt ako taký. Vy schvaľujete použitie rezervného fondu na dofinancovanie. Nie tento projekt. Dobre, ďalej do diskusie. Má niekto? Keďže nie, dávam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje použitie finančných prostriedkov rezervného fondu obce na kapitálové výdavky vo výške 80 898 eur na dofinancovanie z vlastných zdrojov z celkových výdavkov na realizáciu schváleného projektu číslo OZ3/6/2017 z 26.6.2017. Kto je za? Je niekto proti? Zdržalo sa hlasovania? Dve. Ďakujem. Ďalším bodom programu. Poprosil by som z technických dôvodov prestávku na 15 minút. Stačí? 10. Tento program na vašej obrazovke prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.